Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Prestávkou sme skončili. Dúfam, že už tu máme tú techniku v poriadku a vydržíme ďalšie 2 hodiny rokovať. Takže skončili sme bodom číslo 5, áno, aj prijatým uznesením a ideme pokračovať rokovaním bodom číslo 6 a je to záverečný účet mesta a je to vlastne oprava. Tento materiál predkladá pani Jirka Balková, hlavná kontrolórka mesta. Nech sa páči. Takže jak bodu 6.1 uvediem toľko, v prílohe máte vlastne stanovisko k oprave záverečného účtu. Oprava bola nutná z dôvodu vzniku numerickej chyby v príjmoch rozpočtovej organizácie Centrum voľného času, ktoré boli vlastne v schválenom dokumente na minulom zastupiteľstve uvedené menšie príjmy, ako boli skutočné, čiže touto korekciou vlastne sa vo výške 2455,24 € navyšujú príjmy rozpočtových organizácií, kde teda celková výška príjmov za minulý rok dosiahla sumu 93 564,94 €. Toto navýšenie je potrebné premietnúť vlastne aj na, akože malo dopad na úpravu rozpočtu hospodárenia mesta za rok 2016. V dokumente máte uvedenú tabuľku, kde celkový výsledok hospodárenia je 373 812,46 € a bez finančných operácií je to 181 488,76 €. Toto navýšenie má dopad aj na rozdelenie finančných prostriedkov, ktoré budú vlastne rozdeľované do fondov. A na, vlastne návrh na základe tejto opravy je na rozdelenie do fondov, fondov prostriedkov minulých rokov vo výške 335 858,69 € a do rezervného fondu je to 17 000 € minulý. Na minulom zastupiteľstve ste schvaľovali 16 000, čiže takáto oprava. Pre väčšiu názornosť máte priložené materiály ako prílohu, pôvodné stanovisko, ktoré som predkladala na minulom zastupiteľstve, upravené o vlastne navýšenie toto a vlastne o tú opravu chyby. Čiže to je v tejto veci všetko. Ďakujem pekne, nech sa páči k tomuto materiálu. Pokiaľ nikto nič, skutočne je to vlastne len matematická záležitosť, tak aby sme to dali do súladu, vlastne, ako povedala aj pani hlavná kontrolka, jedná sa len čiste o numerickú chybu, takže vlastne ten záverečný účet. Ale a naviac teda numerická chyba do plusu, to znamená, že teda vyšší prebytok sme mali mať oficiálne schválený vtedy, to vidíte aj v tých číslach. Takže pôvodne sme mali 3 818 000, skutočnosť 31.12. Máme mať vlastne 3 820 000 na príjmu. Takže tak sa to isto prenesie aj do výsledku rozpočtu celkom, tam ho máte v tej spodnej časti. Dobre, k tomuto otváram rozpravu, poprosím, nech sa páči. Nikto, pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu uznesenia, takisto ako odporúčila Mestská rada zastupiteľstvu, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky, tak ako to máte predložený materiál. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení, kde beriete na vedomie stanovisko. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ty si vlastne uviedla aj tú druhú časť, ne? Schválenie. Aj to tu druhé uznesenie. To už predkladá pani Zlíkovce. Dobre. Jasné. Takže pani vedúca, toto vy predkladáte, ale vy vlastne už nemáte čo veľmi k tomu, čo povedať. Bolo vysvetlené, ale cez to všetko nech sa páči. Ja by som k tomu uviedla teda, že
chyba naozaj nenastala akože v účtovníctve. Nemusíme opravovať nič v uzavierkach, nemusí sa opravovať ani stanovisko auditora. A chyba nastala tým, že ja som teda nesprávne odpísala údaj z účtovnej zostavy a neodpísala som plnenie rozpočtu, ale odpísala som zostatok rozpočtu. A tým pádom nastala táto chyba. Ani pri opakovanej kontrole som to vlastne nezbadala. Tak to vlastne ten návrh uznesenia, ktorý predkladám na opravu záverečného účtu, už obsahuje správne čísla, tak ako uviedla pani kontrolórka. Je tam aj oprava, a to je dôležitá oprava, ten rozdelenie tých finančných prostriedkov do rezervného fondu, aj do fondu finančných prostriedkov z minulých rokov. Ja som túto opravu predložila aj do komisie financií na poslednom zasadnutí a táto odporúčila tiež mestskému zastupiteľstvu schváliť opravu. Takže ďakujem pekne pani Žeke Záhorcovej. Takže k tomuto máte ešte niekto nejaký dotaz? Pokiaľ nie. Končím rozprávu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje opravu záväčného účtu mesta Žarnovica nasledovne tak, ako je to uvedené v návrhu na uznesenie. Hlasujem o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Ešte jedno. A ešte vás poprosím. Usporiadania prebytku z rozpočtu, keďže sme schválili opravený rozpočet, takže podľa povinného rozdelenia aj ďalšie uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje opravu usporiadania rozpočtového hospodárenia a prerozdelenia zostatku finančných prostriedkov za rok 2016, tak ako je uvedené v texte uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Ďakujem pekne. Dostali sme sa do bodu číslo 7 a bod číslo 7 je zmena rozpočtu. Tento materiál predkladá, a potom ja ešte by som k tomu zvlášť vystúpil, predkladá pani Záhorcová, nech sa páči. Týmto rozpočtovým opatrením sa navrhuje upraviť rozpočet mesta na rok 2017 následovne. Z fondu finančných prostriedkov minulých rokov v čiastke 51 400 eur, ktoré by sa použili na následovné investičné akcie. Vypracovanie projektových dokumentácií na parkovisko číslo 2 pri bytovom dome na ulici Pána Kráľa v čiastke 2000 eur, na parkovisko pri zdravotnom stredisku v čiastke 2000 eur, na parkovisko na ulici Mierovej pri zdravotnom stredisku tiež v čiastke 2000 eur, na parkovisko na ulici Andreja Sládkoviča pri cirkevnej základnej škole 2000 eur, na realizáciu chodníka na ulici Dolnej 19 400 eur a na realizáciu parkoviska číslo 2 pri bytovom dome 883 na ulici Fráňa Krála v čiastke 24 000 eur. Ďalej, z príjmu predaja majetku v čiastke 13 130 eur navrhujeme použiť na dofinancovanie projektovej dokumentácie na chodník na ulici Dolnej v čiastke 210 eur, na rekonštrukciu a rozšírenie verejného osvetlenia v čiastke 1300 eur, na spolufinancovanie rozšírenia kamerového systému v čiastke 2500 eur, na vypracovanie projektovej dokumentácie na prestavbu a prístavbu hasičskej zbrojnice v čiastke 1500 eur, na spolufinancovanie prestavby a prístavby hasičskej zbrojnice to je v čiastke 3000 eur, na zabezpečenie signalizačného zariadenia na budove mestského úradu v čiastke 4500 eur a na nákup pozemku v čiastke 120 eur. Ďalej, na výstavbu
chodníka na ulici Partizánskej sa v primovej časti rozpočtuje účelovo poskytnutý grant v čiastke 90 000 eur. Z rozpočtu výstavby chodníka k firmám na ulici Partizánskej sa presúva rozpočet v čiastke 110 000 na sa teda navrhuje presunúť rozpočet v čiastke 110 000 na nasledovné investičné akcie. Na vypracovanie projektovej dokumentácie a realizáciu parkoviska pri bytovom dome na ulici Fráňa Kráľa súpisné číslo 848, to je pri Večierke, a to v čiastke 25 000 eur, na realizáciu parkoviska na ulici Mierovej pri zdravotnom stredisku v čiastke 40 000 eur, na realizáciu parkoviska číslo 1 pri bytovom dome 883 na ulici Fráňa Kráľa v čiastke 17 000 eur, na realizáciu parkoviska na ulici Andreja Sládkoviča pri cirkevnej základnej škole v čiastke 18 000 eur a na realizáciu chodníka na ulici Dolnej v čiastke 10 000 eur. Ďalej sa na opravu ciest v podprograme 0502 dočasne do obdržania príspevku zo štátneho podniku Lesy Slovenskej republiky presúva bežný rozpočet v čiastke 30 000, a to zo miest od programu 14.01 podporná činnosť. Takisto v tabulke je úprava rozpočtu pri podprograme 14.02, a to vyrovnanie finančných prostriedkov podľa kódu zdroja na financovanie kaštieľa. Ja som teraz akože predniesla úpravu toho rozpočtu vlastne podľa zdrojov, z ktorých budeme kryť tie finančné prostriedky. Takže v tabulke vlastne máte tie investičné akcie potom v celkovej čiastke, koľko budú stáť naozaj. Hej, budú z viacerých zdrojov financované. Ďakujem pekne, pani vedúca. Ja ešte k tomuto poprosím, aby som to k tomu ešte k tomuto materiálu, vlastne toto je len čo sa týka samotného materiálu, ale ja sa vrátim k tomu, že my sme sedeli a vyhodnocovali všetky pripomienky, ktoré momentálne sú a sú kladené aj požiadavky zo strany či už obyvateľov, nie len teda nášho mesta, ale aj zo spádovej oblasti, kde máme tzv. Tie kritické miesta, a tie kritické miesta sú vyhodnotené, čo sa týka už teda samotnej bezpečnosti a plynulosti dopravy, či už teda peších, motorizovaných, alebo aj statické dopravy, teda parkovania, ako kritické miesta, a tie kritické miesta boli vyhodnotené napríklad ako jedno z najviac kritických miest je okolie zdravotného strediska, a teda aj navštevovaného nie len zdravotného strediska, ale aj rôznych služieb, čo sa týka zdravotnej starostlivosti, ale aj sektor služieb, ktorý tam poskytovaný v blízkych reštauráciách, a samozrejme, že sú to aj miesta, kde sa sústredujú ľudia z hromadnej dopravy autobusovej. To znamená, že tam autobusové zastávky, a toto miesto je dosť nebezpečné a dosť frekventované, preto my sme nechali vypracovať štúdie odborným spôsobilým osobám, ako vyriešiť tú situáciu, hlavne teda okolo zdravotného strediska. Zo všetkých variant vychádzala zatiaľ taká varianta, samozrejme, že aby to aj nejaké súkromie tých najbližších obyvateľov v tých bytových domoch bolo dodržané, aby skutočne sa to nestalo nejaké veľmi frekventované a nebezpečné miesto zase pre tých domácich, nie len pre tých, ktorí tam prichádzajú, tak je táto varianta najlepšia z tých, ktoré tam boli riešené, zatiaľ vytipovaná, a zároveň, že už je aj navrhnutá na finančné krytie v rozpočte, tak ako to pani vedúca uviedla. Toto je cesta, ktorá ide, vlastne tu je slepá, toto je odbočka na jednotu, toto je existujúci chodník, a toto je už vlastne zdravotné stredisko, tu je niekde chirurgia, diabetologická ambulancia, a tuto je najbližší ten bytový dom, a vlastne tu je jeden rodinný dom, tu je vlastne záhrada k rodinnému. To znamená, že toto miesto je využiteľné zhruba pre nových 22 parkovacích miest, ktoré by posilnilo túto situáciu, ale hlavne teda v exponovaných dobednejších hodinách,
kedy skutočne je najväčší nápor na takúto službu a ľudí, ktorí vlastne potrebujú tam niekde zaparkovať. To sú ľudia, či už teda dochádzajúci za zdravotnou starostlivosťou, respektíve využívajúci služby. A v pobedňajších hodinách tí ľudia, ktorí vlastne bývajú v tých najbližších bytových domoch, jednoducho nemajú už také parkovacie kapacity, ako by bolo potrebné, pretože táto plocha vlastne sa už stala také neorganizované parkovisko, toto, ktoré vidíte. Oni to tak rôzne, nejaký mikrobus tu stojáva, tuto rôzne pozdĺžne. Takže toto je projekčné riešenie, že po tejto pravej strane by tu boli dve parkovacie miesta štandardné, tieto budú už jednoducho označené a štandardným nejakým povrchom, upravené teda podložím, 5 parkovacích miest, takto kolmo, a táto plocha, ktorá je, tak je vlastne nanovo riešená s týmto nájazdom, s tým, že budú proti sebe kolmo parkovať, to znamená aj návštevníci týchto zariadení alebo aj iných služieb, ktoré tam sú poskytované, tak jednoducho tu zaparkuje a hneď bude hraničiť to parkovisko s chodníkom, to znamená po zaparkovaní dostane plochy, prejde a dostane sa do zdravotného strediska. A tu je ešte táto časť, že samozrejme tu sa počíta s uzavrením tejto komunikácie so zákazom vjazdu, tak ako aj doteraz, ale samozrejme, že títo vojdu tadiaľto a budú parkovať tu. To znamená, že tadiaľto, títo oboj strany, títo oboj strany a títo prídu tadiaľto a budú parkovať tu z tejto pôvodnej. To je nie celkom dobre, to nie je miestna komunikácia, je to prístup k tým jednotlivým vchodom. To znamená, že odtiaľto jednoducho toto naďalej nebude prejazdné. Toto by sa z tejto strany zhruba posilnilo o 22 parkovacích miest, ktoré už budú štandardne, normálnym spôsobom vybudované, kde budú jasné pravidlá hry a kde tí ľudia budú skutočne môcť nejak oprávnene a bezpečne parkovať a potom samozrejme v odpoludnejších hodinách zase obyvatelia najbližších bytových domov môžu využívať ako štandardné parkovanie pre svoje motorové vozidlá. A z druhej strany to pripravujeme, to je tá druhá varianta, a tu je vlastne tá večierka. V minulosti sa toto povojilo, v minulosti neboli nejaké krivia. Dobre, stačí nižšie, malinko nižšie, dole, tak. Tak, aby sme to videli. Takže tu je vlastne tá drevina, tu sú zastávky, toto je existujúce, neviem, ako to volá. Pikolo. A tuto vlastne je tento priestor, ktorý momentálne je taký prašno, drťový a nevieme ešte aký. Takže v prvej etape by sa vlastne upravilo toto parkovisko tu, v tejto časti. To znamená, že tie pripomienky tam nebude zeleň, zostaje táto zeleň, ten prístup zostaje tu. Do budúcna je pripravené ešte širšie parkovanie, pokiaľ by tie kapacity nepostačovali, ktoré teraz vybudujeme pre zvládnutie tej situácie tam, tak je možné ešte toto využiť ako šikmé parkovanie s jednostnevným prejazdom, to znamená, že nemôže to byť štandardná ulica s prejazdom, s obmedzením, možno nejakým retardérom, aby sa nikto nepretekal, jednoducho, lebo aj šikové parametre tejto cestičky, ktorá tam je, nesplňajú žiadne parametre štandardné miestnej komunikácie. To znamená, že toto by bolo riešenie, nie len teda aj tie služby, ktoré sú poskytované, aby tam mohli byť poskytované, ale samozrejme, že v opoludňajších hodinách aj pre obyvateľov tohto bytového domu môžu normálne slúžiť ako štandardné parkovacie miesta pre svoje osobné motorové vozidlá, pokiaľ nemajú garáže alebo nemajú ešte kde možnosť niekde parkovať. Takže vrátim sa k tomu, z tejto druhej strany by to bolo celkové posilnenie zhruba o 17 parkovacích miest, z tejto druhej strany. Takže celkovo by sme túto časť okolo zdravotného strediska, o ktorej hovorím, že je veľmi exponovaná, hlavne teda v dobe dnešných hodinách, by sme vedeli momentálne týmto riešením posilniť o takýto počet parkovacích miest. Toto by bolo možno v prvej etape tento rok, ale pripravujeme ešte aj tú variantu na budúci rok, ktorá by mohla byť, pokiaľ by nám toto nezafungovalo, tak by ešte prichádzali do úvahy, toto už nie. Tak, táto varianta, teraz nevidíme nič z toho. Á, vidíme. Dobre, ďakujem. Táto varianta je zase existujúce zdravotné stredisko, ktoré je tu vjazd a momentálne to funguje asi. Nerobíš s tým nič.
Ja si tu môžem malovať potom na stenu. Dobre, dobre. Ďakujem pekne. Tak. Nedotýka sa už to. Takže, že toto je tá varianta, pretože tu sme riešili toto parkovisko. Tu, čo sme hovorili, riešime tu parkovisko posilnenie. Máme teda, aby to zafungovalo v tých dobednejších hodinách. A v obednejších hodinách jednoducho to bude slúžiť už len teda tým obyvateľom. Vrátim sa k tomu, že toto by bola varianta ďalších by som povedal, viac asi parkovacích miest, lebo tu by sa navrhovalo školme. To znamená, že zatiaľ sa parkuje tu pozdĺžne takto a tu sa teraz momentálne parkuje takto kolmo, hej. To znamená, že toto by už bolo obojsmerná premávka a kolmo by sa parkovalo aj tu, vlastne toto by sa dostávalo. Hej, celé by sa dostávalo a tu by sa už parkovalo kolmo, takže tu by celkové pribudlo oveľa viacej ako nielen týchto 19, lebo z týchto pozdĺžných tu budú už priboli kolmo. Takže toto je varianta na budúci rok. V prvom rade by sme to mali vyhodnotiť a vrátiť sa a vy vlastne to budete schvaľovať a o tom rozhodovať, či toto riešenie bude dostatujúce. A pokiaľ by nebolo, tá situácia by sa naďalej vyvíjala tam, že skutočne ten stupeň motorizácie je veľký fenomén, takže máme pripravenú aj druhú etapu vyriešenia tej statickej dopravy v tomto exponovanom mieste. Dobre, ďakujem pekne. Toto bolo teda miesto, ktoré momentálne je veľmi, veľmi, veľmi komplikované z pohľadu, ako riešiť tú statickú dopravu. Druhé miesto je veľmi, veľmi zlé a kritické. Je to bytový dom 883, to je posled bývalá slobodárka. Viete, tu sme postavili nové bytové domy a dokonca sme robili osadné plochy aj pri cintoríne, ktoré dnes sa už používajú ako parkoviska, ale nie sú ani označené, ani nemali by sa používať ako parkoviska a budeme tam musieť zaviesť nejaký režim, že skutočne budú môcť byť len používané len v prípade návštevy pohrebiska, lebo nesplňajú žiadny štandard parkovacích ploch, lebo mnohí si to zamieňajú a na takto upravených odstavných plochách majú odstavené motorové vozidlá možno týždeň, možno mesiac niektorí tam, čož nie je možné, lebo tu nie sú lapače ropných produktov a pozor na to, skutočne nie sú oficiálne označené ako parkovacie miesta a môžu byť títo ľudia sankcionovateľní, pretože už pri takomto dlhodobom odstavení motorového vozidla na parkovacom mieste môže byť len na štandardnom, kde nehrozí ohrozenie životného prostredia zo strany nejakých tých podmienok pre ochranu životného prostredia. Ale to chcem povedať, že tento bytový dom momentálne teraz väčšinou parkujú pozdĺžne po tejto ceste. Toto je vlastne nový bytový dom, ktorý je postavený, ktorý má vlastné parkovisko, to už je úplne plné. Pridávne parkoviska, ktoré boli tu vyriešené na posilenie, už sú taktiež plné. Takže teraz by sa realizovala táto varianta, 16 parkovacích miest pri tomto bytovom dome, aby z tohto kritického miesta, z tej úzkej cesty, ktorá vlastne k cintorínu, sme ich pozdĺžne dostali tých ľudí, aby bezpečne parkovali tu, pred týmto bytovým domom. To znamená, že tam ešte príde varianta, nie 16, ale doplní sa o ďalšie dve, lebo to je úplne zbytočne jeden prístrešok pre nejakú kukačku, alebo neviem, čo to tam je. Jednoducho, toto sa celé doplní parkovacími miestami, takže tu celkovo máme k dispozícii 18 parkovacích miest, tak aby táto situácia sa tu trošku skľudnila a ostala takou bezpečnejšou, lebo skutočne, pokiaľ je ešte nebodaj nejaká pietná záležitosť na cintoríne, že je tam väčší počet ľudí, ktorí sa zúčastnia nejaké posledné rozlúčky, tak na tejto ceste je to hlava, lebo tam už je hlava na hlavu. Peší, motorizovaný, zaparkovaný, to je jeden des. Takže preto by sme potrebovali veľmi akutne riešiť tento bytový dom, bývalú slobodáreň, bytový dom 883. To je tým parkoviskom. Dobre, poprosím, prejdeme k ďalšej kritickej situácii, to je momentálne Andreja Kmeťa a prosím ťa, nájdi to tam. Základná škola, materská škôlka, pretože
Pretože, hore vyššie. A tam po stavení máš tú starostu? Máme starú. Tak skôr to je presnejšie, lebo tu sú len pásiky, zelené, červené, fialové. Máte z toho nič nemáš. Toto som trošku väčší, malinko. Dobre, super, výborný. Ešte zväčším. Stačí. No, zase mi budeš neinvestiť. Musíš parkovať. Mimo obrazovka. Toto je materská škôlka na Sládkoviča a viete dobre, že na tomto mieste, tým, že sa už trošku skultúrnil celý ten priestor, už jednoducho máme problém, čo sa týka pri návštevnosti rodičov, ktorí nosia do materskej škôlky svoje deti a sú motorizovaní a berú ich z tohto zariadenia. Je tu umiestnená cirkevná škola, oni tým, aby oťažili ten priestor, tak sami si vybudovali také provizorné osadné plochy tu, ale mali by sme my ešte využiť potenciál toho územia, ktorý môžeme na túto statickú dopravu, na to parkovanie. Takže navrhli sme riešenie pre projektanta prekryť existujúci rigol kanalizáciou, zakryť ho a postaviť pozdĺžne parkoviska, pretože pozdĺžne tu už máme, tuto je viac do firmy, do pekárne, pozdĺžne tu už máme, využili by sme túto stranu s tým, že zatiaľ by sme neupravovali túto cestu, lebo táto rekonštrukcia materskej škôlky jednoducho je už na spadnutie. Predpokladám, že nám už schvália zmluvu o nenávratnom finančnom príspevku a bude sa to môcť realizovať, len do tej doby, aby sme aspoň vyriešili túto statickú dopravu, ktorá je momentálne dosť nebezpečná. A v tom prípade, že ešte budeme musieť možno presťahovať skôr z Jilevnického materskej škôlky sem dočasne umiestniť, pretože tam tiež príde k rekonštrukcii, tak potom bude veľmi, veľmi kritická tá situácia tu. A do budúcna, keď sa ide zväčšiť kapacita, dostávať, prestavať podľa projektu táto materská škôlka, tak skutočne my už musíme dopredu zvažovať o využití celého toho územia, alebo respektíve ešte toho potenciálu, ktorý tam je, na to, aby sme zabezpečili parkovacie miesta pre rodičov, ktorí využívajú motorové vozidlo pri návšteve, či už teda základnej školy so svojimi deťmi alebo materskej školy. Predpokladám, že ešte deti nezačnú chodiť do školy na vlastných autách, lebo to už potom neviem, čo spraviť. Takže toto riešenie je pripravené pre 11 parkovacích miest do tohto územia, ktoré by mohlo tu takýmto spôsobom vzniť. Dobre, pretože to je vlastne jedna ďalšia z tých variant a vrátim sa ešte, sme nevyriešili Jilemnického a v prípade ešte tej situácie, o ktorej som hovoril, že je tu, pri tomto bytovom dome, je veľmi, veľmi komplikovaná už teraz, 883, tak máme pripravené riešenie na posilenie tej situácie ešte tu, pretože viete, že my sme vlastne schválili odpredaj tam toho pozemku za význam výstavbu toho bytového domu. Takže uvidíme, čo to prinesie do budúcna, lebo aj tam sú plánované kapacity dostatočné, aj z rezervou pre parkovanie, ale vidíte, ako to dopadlo už pri tomto dome, kde sme mali, takisto sme mali naviac 12 parkovacích miest oproti normám a stejnak už nepostačujú. Ale ja som presvedčený, že to je len tým, že v minulosti pri tomto bytovom dome sa vôbec nepočítalo s parkovacími miestami. Jedine také zberné bolo kdesi tu, hej. A toto je vlastne existujúce, ktoré je tu. My máme pripravenú variantu, že oproti výjazdu tomuto, na tieto parkoviska, sa pripraví, rozšíri sa tento výjazd sem, tu je vlastne ten obchodík nejaký, ktorý sa tu prevádzkuje. Z tejto strany by sa prevádzkovalo to parkovisko, rozšíril by sa odtiaľto, od tieto parkovacie miesta a rozšíril by sa to až po bezpečnostnú pás, po túto cestu, ktorá ide od pošty vlastne, sem na sídlisko. Takže vlastne tá kapacita tohto priestoru je oveľa väčšia, ako je zatiaľ navrhnutá, ale toto by bola varianta, pokiaľ by nám toto riešenie na tento rok nevedelo zvládnuť tú situáciu, ktorá momentálne tam je. Takže máme aj toto pripravené v týchto variantách, preto aj tá zmena toho rozpočtu je prevažne hlavne v tomto rozsahu, že sme skutočne nechali vypracovať štúdiu,
na najkritickejšie miesta momentálne, ktoré je potrebné riešiť, ktoré sú vlastne v meste a hlavne teda v tejto sídliskovej časti. No a toto sú vlastne riešenia, ktoré by sme v tomto roku chceli zabezpečiť a v prípade, že by nám tieto riešenia, ktoré máme pripravené a aj finančné krytie, toto nevedeli zabezpečiť, tak máme pripravenú aj etapu na rok 2018 pri tých ďalších dvoch posilneniach, ale tie by už boli teda veľmi, veľmi významné, že už by definitívne mohli zvládnuť. Ale ja sa prikláňam k tomu názoru, aby sme to teraz neriešili, uvidíme, čo spraví toto, táto situácia, lebo fakt, aby sme všetko nevydláždili. Moja predstava je aj projektantom zadať, aby to boli zámkové dlažby, aby sme nešli všade s tými asfaltami, pretože ja osobne si myslím, že tá zámková dlažba je predsa len prírodnejší materiál, je flexibilný, je rozeberateľný na údržbu, nie je tak náročný, netreba robiť také zabezpečenia voči ochrane a tvorbe životného prostredia, ako treba pri týchto štandardných nejakých riešeniach asfaltových povrchov, ktoré sú nepriepustné, nedržia vlahu v pôde a v okolí, jednoducho rýchle odvádzajú povrchové vody. Nemyslím si, že to sú najšťastnejšie riešenia a potom tieto klimatické extrémy nám vznikajú z toho, že všetko vyasfaltujeme a potom nám každá kvapka vody, ktorá tam spadne, tak nám rýchle otečie, lebo to hneď pre istotu aj odkanalizujeme a potom raz sa kúpeme a raz sa pečieme tam v tom našom prostredí, ktoré si takto upravíme. Takže pri tom všetkom som chcel, aby tá zeleň sa tam dodržala, aj pri tom bytovom dome, kde boli pripomienky pri tej večierky, aby skutočne sme vedeli zvládnuť tú situáciu, ale aby sme vo väčšom rozsahu, ako je potrebné, aby sme ten komfort bývania tým ľuďom tam nenarušili, ale aj zároveň zabezpečili štandardný spôsob parkovania, odstavovania plôch, čo už je úplne bežné v našej dobe, že skúsme tie veci robiť tak, ako sa majú a uvidíme, keď to bude treba, tak budeme zvažovať a vy o tom budete rozhodovať, či schválite tie ďalšie etapy budovania tých parkovacích plôch. Takže toto je, čo sa týka tých parkovísk. Ešte chcem upozorniť na jednu vec, že my tento rok ideme, čo sa týka dopravy, riešiť tú ulicu Partizánsku, tam vlastne už sme sa dohodli, že mesto vlastne bude združovať prostriedky s firmami, ktoré tam pôsobia, ktoré patria do koncernu pána doktora Grupa. Taký bol posledný záver posledného rokovania, kde by sme išli s tou investíciou 50-50, aj teda s navýšenou investíciou, ktorá sa tam objavila s tým optickým káblom, kde teda trvajú správcovia sieti, že to musí byť odborne spôsobilou osobou a ja neviem kde, aj sme dali spraviť projekt, takže odborne spôsobila organizácia, ktorý robí projekty, nám spravila rozpočet, takže je to zase o 20 000 viacej, takže dúfam, že to už zrealizujeme, ale pri tomto systéme spolufinancovania sa počíta už aj s touto investíciou, to znamená, nemali by sme sa tam dostať nad 180 000, čo sme mali posledné tie súťažné podklady z tých firiem, ktoré tam súťažili, len bohužiaľ nemali sme zahrnuté to riešenie prekládky a uloženia do chráničky toho optického kábla, takže celkovo by sme tam mali ísť s tými peniazmi na tých 180 000, tu čo vidíte v tým žltým spolufinancovaním 90-90, to znamená, že ten chodník by sme tento rok mohli mať, až teda nám zase nestane problém s neúspešnými uchádzačmi vo verejnom obstarávaní, pretože ten zákon je taký, aký je, nejdem to komentovať. Potom budeme tento rok, ideme realizovať aspoň čas chodníku Dolná, to je tá časť, ktorá ide poza kultúrny dom a ide po Tesco, aspoň tam, aby sme čiastočne zbezpečnili prechod tých ľudí, lebo tá situácia je tam veľmi zlá medzi Dolnou, touto jednosmerkou, je tam zadná časť toho Teska a potom je tam zozadu príjazd Tesku, tak aspoň časť od toho príjazdu, ako býva pán Vozár, teda ešte tam Adam býva, tak od tej časti by sme to chceli prepojiť na existujúcu sústavu chodníkov poza kultúrny dom, lebo v tejto prvej časti tam ešte čakáme, kedy začne s realizáciou z povolenej stavby lekáreň Horná, Dolná, čiže? Horná MB. Dobre, tak Horná, Dolná, to je iný seriál. Ale
ale tam čakáme na realizáciu tu, lebo by sme už potom prepojili naraz. Ja by som to najradšej naraz, ale aspoň čas, lebo nemôžeme tam predsa robiť chodník, keď tam bude stavenisko, pretože nový chodník by nám asi zničili výstavbu toho objektu polifunkčného, čo tam majú naplánované, kde už vyrovnali ten pozemok, zatiaľ je tam nejaká búda stavebná alebo niečo také a kosie sa tam trávu. Takže dúfam, že aj tam sa dostaneme, to by mala byť druhá časť. A tretia stavba, čo týka dopravnej infraštruktúry, to je vlastne rozšírenie tej cesty, ktorá má aj zlé to podložie, je tam proste nejaký problém s kanalizáciou, to je pri Coop jednote na sídlisku, viete, čo v Lani sa tam robilo to parkovisko a preto sme v Lani zvolili ten postup, že najprv spravíme parkovisko a tento rok by sme to rozšírili na štandardne šírkové parametre tú cestu, lebo tak či tak to podložie musíme otvárať, je tam problém s tou kanalizáciou, sú to tam tie jamy okolo tých revizných šacht, ktoré tam sú tam dosť veľké a je tam nejaký problém s tým podložím. Takže toto sú najpodstatnejšie veci, ktoré sa týkajú, ja neviem, dopravnej infraštruktúry, aj teda toho rozpočtového opatrenia, ktoré máme dnes na stole a preto by sme ho mali schvaľovať. Takže celkové chcem povedať, že týmto riešením by sme vybudovali štandardných zhruba okolo 85 nových parkovacích miest. Z toho, že tam už dneska nejako nadivoko parkujú všetci možno, tak skutočne ich pribudne asi len 62, ale tu sa stanovia nejaké jasné podmienky. No a potom by mala byť tá spoločná investícia za zhruba tých 180 tisíc, to je predpoklad na tej ulici Partizánskej, potom rozšírenie tej spojnice nad Coop jednotou, to je niekde okolo 37, a 27 je chodník Dolná, takže to sú celkové zhruba investície, ktoré sú aj teda v rozpočte takto ukotvené a ešte sa vrátim k tomu, že ešte mimo toho budeme musieť upraviť, pokiaľ sa schváli takto rozpočtové opatrenie, opraviť ciest, aby sme zbytočne neopravovali niektoré úseky, keď pôjdeme s nejakou najprv výstavbou nejakého parkoviska a my predtým by sme tam opravili cestu a potom s tým parkoviskom by sme to asi doničili, alebo možno, že by sme mali problém to vôbec napojiť na systém odvodnenia a tak, aby to do toho územia nám zapasovalo, alebo do toho priestoru. Takže z mojej strany asi zhruba všetko, toto by mali byť veci, ktoré som vám chcel povedať, lebo tá tabuľka ako vám veľa toho nepovie a preto som chcel aj takto v tejto vizuálnej podobe vám to predstaviť, aby ste mali vedomosť, že skutočne nerobíme tie veci náhodile. Poviem príklad, pri tom bytovom dome 883, tam boli dokonca tri varianty a veľmi nešťastné varianty, ktoré málo parkovacích miest a za veľa peňazí, tak sme prerátavali, že koľko parkovacích miest a koľko bude celkový asi rozpočet potrebný podľa tých kalkulácií, ktoré tam máme v rozpočte nastavené, takže skutočne sme sa snažili hľadať najoptimálnejšie riešenia a uvidíme, však samozrejme, že to bude predmetom verejného obstarávania, takže pokiaľ toto bude schválené, tak okamžite budeme musieť začať robiť kroky, aby sme to tento rok zrealizovali, aspoň tieto základné veci, lebo určite aj vy mnohí vnímate tie signály, kde tí ľudia sa obracajú na vás, hlavne keď ste z tých volebných obvodov, ktorých sa to týka, lebo mnohokrát sme už túto problematiku riešili, tak aspoň to dostaneme do takej podoby, že bude to splne nejaké bežné štandardy a odstránia ten problém momentálne, ktorý tam vnímame. Dúfam, že sa nám to podarí pri takomto riešení. Máme teda aj druhú etapu v prípade pripravenú, keby bolo potrebné aj na budúci rok. Takže z mojej strany všetko. Nech sa páči, sme pri zmene rozpočtu. Kto nezaregistroval sa? Olinka, nech sa páči. Ja by som sa chcela spýtať, bolo tam ale to pôvodné parkovisko malo byť Kolme, teraz bude Šikme? Nie, Kolme. Kolme. Práca prvá alternatíva. To len do budúcna sa ešte ráta s tým. Ja sa vrátim k tomu. Ja som to videla na Šikme. Nie, Kolme. Áno. To,
toto je to kolme, toto je to kolme a tuto, kde tak teraz parkujete, tak šeliako na divoko, tak to sa, toto sa nerieši, toto sa nerieši. Ja by som chcela konkrétne nazvať tú zelenú. Zostanú tam tie stromy, ktoré tam sú. Ale áno, ja neviem, kto za akou informáciou, kde pracoval, ako treba sa opýtať, veď, veď vždy, kedykoľvek, toto sú predsa verejné veci, my sa to snažíme robiť pre ľudí. A ja nemám rád, keď ja sa mám stretávať s niekým niekde, lebo ja som verejný činiteľ a preto aj verejne odpoviem aj takto na zastupiteľstvo. Toto sú všetko tie stromy, ktoré momentálne tam sú. Takto ich ani v Tatrách nikto nechráni a tuto sú tie existujúce, skutočne, skutočne, ani jeden, ani jeden, aj keď toto by som povedal, že toto je taká už hrozná zmes. Dobre, dobre, je nám jasné, je, že sú tam dva alebo tri, ktoré nie je problém, aby sa vypílili, lebo sú aké sú a tak ďalej. Sú tam všetky olinka v tomto riešení. To znamená, že toto nejdeme riešiť. To, toto, áno, tak. Lebo tuto parkujete tak všelijako na divoko. Ako, tam parkujú len 4 autá, tam tie parkoviska nie sú. No, ale tie parkoviska tam nie sú, takže by tam nemali parkov. No, ale, to, ale toto už budú štandardné parkoviska s dodržením tej zelene. A hovorím, až nám zafunguje ten, že odstraníme ten problém, ktorý tam teraz je, s týmito dvomi riešeniami, tak toto parkovisko ani nebudeme ďalej ani zvažovať, ani o tom druhom, lebo myslím si, že aj v tom bytovom dome tu oproti, kde zase bývate, sa mi vidí Janka Vávrová, to si už ty tu, tak ako skutočne, aby sme to všetko dookola nespravili samé parkovisko, nech tam ostane aj nejaký priestor pre život a nie len pre auta. Ja len kvôli tomu, že tam bolo akože prezentované, že tam stromy nebudú, že tam budú nejaké kríky, možno zlá prezentácia, takže vlastne to bol dôvod, prečo sa to už nerobilo. A druhá, že tie rozmery nie sú také, že keď sa to meralo, ako sú nakreslené na tom projekte, takže majú pocit, že pôjde to parkovisko hlboko k tým stromom a že sa narušia korene a že tie stromy stejne budú potom vyschnú a budú sa musieť zodpovedať. To boli dôvody, ja len opakujem, že ak... No to je argument, taký by som povedal tiež od tých ľudí, ktorí tam divne, asi zámerne nejaké veci prezentovali, lebo keď tu chránime životné prostredie, tak tu na nepovolených parkoviskách už ho nechránime. To je také, no. Ja hovorím, hľadajme riešenie, aby sme zvládli tú situáciu. Lebo najväčší dôvod bol ten prejazd. Ten teraz nie je, čiže všetko je v poriadku. Možno, že až aj v tomto bytovom dome už bude štandard, že bude mať každý v byte dve autá, tak možno, že bude táto potreba, ale sme pripravení aj na to. Na to. Ale jednoducho toto riešenie, sa tu poskytujú nejaké služby, nechaj tie služby sa poskytujú na úrovni, nechaj tí prevádzkovatelia, keď už im to niekto povolil v minulosti, tak nech to prevádzkujú normálne, nech to aj vy môžete využívať, nie len tu po tých trávnikov, ale aj normálne nech to zaparkujete, lebo to bude všeobecne prístupné parkovacie miesto. A uprava... Aby sa v konečnom dôsledku nestalo, že tie autá spopo tých stromov prejdú na tieto parkovacie miesta a situácia sa vlastne pri zdravotnom stredisku nevyrieši. Ale tak ako máme variantu B pripravenú s doplňujúcim parkoviskom a s týmto, ale len vy o tom budete rozhodovať, lebo ja teraz poviem, že podajme sa aspoň kúsok jasné, ďalej, jasné, aby sme to uvideli, čo nám to spraví. Čo nám to spraví. Hej. Takže my tie parkoviska, viete, stejnak som presvedčený ja do budúcna, že budeme musieť veľmi intenzívne začať v roku 2018 zvažovať o systéme rezidenčného parkovania, pretože keď sa pozrite na tie ŠPZ-ky, ktoré nám tu všetky parkujú na sídlisku, tak jednoducho tie autá tam nemajú čo robiť s tými cudzými ŠPZ-kami, pretože až nikto tam nevlastní byt, je v prenajatých priestoroch a má tam tri autá, lebo každý pracuje niekde inde a je cezpolný, tak v jednom byte bývajú traja ľudia, ktorí tu dochádzajú za zamestnaním a zaberajú tri parkové miesta a nevlastní tam nikto s nich byt. To znamená, že podielové dane týchto ľudí odchádzajú úplne niekde do Hornej Dolnej, skadiaľ dochádza, tam, kde má to auto prihlásené, ja neviem, Vrano nad Toplou, Banská Štiavnica, neviem, čo tam všetko za značky vidíte. Takže musíme s týmto spraviť, lebo tým pádom budeme musieť eliminovať to, že sa neprihlásujú tí ľudia na ten trvalý pobyt. Chcem ináč takto verejne poďakovať, keď sme pri tom trvalom pobyte, skutočne tá situácia sa zmenila,
tie bytové spoločenstva a tí ľudia, ktorí si uvedomujú, že jednoducho na výdavkoch spojených s takýmito investíciami sa podielajú títo domáci s týmito peniazmi, ktoré sú vlastne peniaze nás všetkých v tomto meste a robia to aj za niekoho iného, ktorého peniaze odchádzajú niekde inde a on len využíva peniaze týchto ľudí na tieto služby, ktoré sa tu zabezpečujú, včetne parkovacích miest. Chcem povedať, že mnohí ľudia z bytových spoločenstiev zareagovali, upozorňujú tých nájomníkov, vlastníkov bytov upozorňujú, nech ich to aspoň prihlásia, keď teda mesto má takéto výdavky. Viete, aj pri tom zdravotnom stredisku, to je to isté ako pri tom športovom areáli. Buď budeme lídri v tomto území a budeme vytvárať tie podmienky aj pre ten, nielen pre to podnikanie a pre tú zamestnanosť, ale buďme lídri aj v tom relaxe, aj v tom vyššom nejakom štandardne, nielen toho bývania, nielen toho cestovania, ale aj zabezpečovania týchto služieb. Lebo tí starostovia nemajú ani jeden výdavky so zdravotným strediskom a s parkovacími miestami. Oni majú také isté podielové dane na toho človeka, ktorý tu je u nás, ktorý tu býva bez trvalého pobytu. Peniaze idú niekde inde a my to musíme tu riešiť. Takže chcem touto cestou poďakovať všetkým tým ľuďom z bytových spoločenstiev, ktorí zabezpečili to, že sa mnoho ľudí prihlásilo z rôznych divných, prechodných a aj so žiadnym neohláseným pobytom na trvalé pobyty. Takže chcem im poďakovať. Dúfam, že sa dostaneme ďalej s tým, že lebo štatistický počet obyvateľov ubúda a my nevieme, čo máme robiť, kde budeme parkovať a vidíme to všetci, že fyzicky jednoducho stále rastieme. Dobre. V mojej strane všetko, sme stále sme v rozpočtovom opatrení. Nech sa páči. Pán poslanec Štefančík. Ďakujem. Ja by som sa chcel len opýtať, parkovisko číslo 1 pri bytovom dome 883, to už je projektovo zabezpečené, alebo vykryté? To nie je o to, ale tu v tomto rozpočtovom opatrení je projektová dokumentácia 2000 eur na parkovisko číslo 2. Finančne vykryté je parkovisko číslo 1 a parkovisko číslo 2. Takže sa pýtam, či parkovisko číslo 1 už je projektovo zabezpečené? Nie. Takže sme schvaľovali 2000 eur. Takže to vykrytie. A to druhé sme pripravili na to, keď tá situácia sa bude zhoršovať. Uvidíme, ide tam znovu 30 bytová jednotka, takže znovu uvidíme, budeme pripravení. Dobre? Čiže len to človek, či je to rozpočtová projektová dokumentácia vykrytá. Ďakujem pekne. Sme ešte v rozprave. Poďme. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie. Ja si to musím zavrieť, lebo sa musím dostať do obrazu, že to mám tu niekde. Takže poprosím vás, budeme hlasovať o návrhu na uznesenie, kde uznesenie znie. Mestské zastupiteľstvo schváluje rozpočtové opatrenie číslo 4 z roku 2017, tak ako je uvedené v prílohe. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Skončili sme bod číslo 8. 7. Áno. Vo číslo 8 je správa o výsledkoch kontrol hlavnej kontrolovky mesta. Nech sa páči, pani inžinierka. Takže predkladám v tomto materiáli správu z troch ukončených kontrol od posledného zaudrokovania mestského zastupiteľstva. Bude sa to snažiť trošku skrátiť, ja si myslím, že asi všetci ste si materiál naštudovali. Prvá kontrola ukončená bola kontrola dohody o prácach vykonaných mimo pracovného pomeru. Kontrolovaným subjektom bola základná škola Andreja Kráľa 838 Žarnovica. Kontrolou bolo zistené nesprávne zariadenie výdavkov subjektu verejnej správy. Ďalej bolo zistené, že kontrolovaný subjekt nezabezpečil svoju povinnosť poučenia o bezpečnosti a ochrane zdravia pri práci u všetkých dohôd vykonávaných mimo pracovného pomeru. Pri dohodách o vykonaní práce bol zistený nesúlad so zákonníkom práce, a to tým, že písomná dohoda o vykonaní práce nebola uzatvorená najnieskôr deň pred dňom začatia výkonu práce.
V ďalšej dohode bolo zistené tiež nesúlad so zákonníkom práce v tom, že dohodnutá práca nebola vymedzená výsledkom a zároveň bola porušená zásada výnimočnosti, nakoľko sa jednalo o prácu, ktorá v tom čase bola vykonávaná na základe pracovných zmluv v kontrolovanom subjekte. Čo sa týka dohôd o pracovnej činnosti, bolo v kontrolovanom období uzatvorených 8 dohôd, boli zistené nedostatky prekročení, teda nesúlad so zákonníkom práce, prekročením rozsahu výkonu pracovného času, teda týždenného pracovného času v tomto prípade. A ďalej pri jednej dohode bolo zistené, že druh práce bol dohodnutý na výchovu a vzdelávanie a tým pádom je to druh práce, ktorý je vlastne zabezpečovaním plnenia základných úloh kontrolovaného subjektu, čím teda takisto bolo porušený zákonník práce. Príslušné ustanovenia vlastne nájdete v správe. Za kontrolované obdobie bola uzatvorená jedna dohoda o brigadníckej práci študenta. V tejto dohode, v súvislosti s touto dohodou, boli zistené dve porušenia, a to prvé porušenie zákonníka práce tým, že nebol v dohode uzatvorený rozsah trvania vlastne doby dohody. A ďalej zákonník práce nebol dodržaný pri predčasnom ukončení tejto dohody. Bolo tam jednostranná výpoveď a nebola dodržaná lehota, teda výpovedná doba. Čiže toto sú nedostatky, ktoré boli zistené v tejto kontrole a na základe ktorej teda do 36. budú prijaté opatrenia. Ďalšou kontrolou bola kontrola plnenia opatrení z kontroly, ktorá bola vykonaná v predchádzajúcom období, takisto to bolo v základnej škole. Predmetom tej predchádzajúcej kontroly bolo dodržanie všeobecne záväzných právnych predpisov týkajúcich sa cestovných náhrad a teda súvisiacich vnútorných predpisov kontrolovaného subjektu. Kontrolou vlastne prijatých opatrení bolo zistené, že kontrolované opatrenia boli splnené a v jednom prípade teda sa je tam trvalý termín plnenia opatrenia, teda v tomto prípade sa vlastne opatrenia plnia. Tretou kontrolou bola kontrola dodržiavania zákona o finančnej kontrole, audite a interných predpisov mesta, teda kontrolovaným subjektom bolo mesto Žarnovica. Toto bol vlastne metodický druh kontroly. Vlastne v tomto prípade boli kontrolované postupy mesta pri výkone finančnej kontroly, jednak základnej finančnej kontroly, ako aj administratívnej finančnej kontroly. Čo sa týka základnej finančnej kontroly, bola vlastne kontrolovaná aj vlastne ustanovenia smernice vnútornej k finančnej kontrole, boli zistené nejaké nedostatky. Ďalej boli kontrolované pokladničné operácie, hotovostné, teda výdavkové a príjmové, bezhotovostné finančné operácie, právne úkony, ďalej boli kontrolované iné úkony majetkovej povahy, aj objednávky, verejné obstarávanie. A vlastne všetkým týmto statiam nájdete kontrolné zistenia v tomto materiáli podrobnejšie rozpísané. Ďalšími zisteniami kontrolnými boli nejaké nesúlady v súvisiacich smerniciach, ktoré si tvoria vnútorný systém finančného riadenia, a to smernice o obehu účtových dokladov a ďalších dvoch smerníc. Výstupom tejto kontroly v podstate by mal byť prijaté opatrenia, ktoré budú viesť k zosúladeniu postupov finančnej kontroly mestskom úrade a dosúladenie ďalších vnútorných smerníc finančného riadenia so smernicou o finančnej kontrole. A zároveň by to mali byť aj nejaké dobré poznatky už z praxe od 1.1.2016, ktoré sa nám vlastne po priebehu kontroly ukázali a mali byť zapracované vlastne do vnútorných smerníc. Čiže toľko k tejto kontrole bližšie vlastne si môžete nájsť to materiály, asi tie zistenia sú tak zhruba od tej strany 12. strany 31.
Takže to je odo mňa všetko. Ak sú nejaké otázky. Ďakujem pekne. K tomuto bodu otváram rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ niekto nemá žiaden dotaz, uzatvorím rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu kontrolky tak, ako bola predložená. O výsledku kontroly 1.1.1.2.1.3 poprosil, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod 9, plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky, druhý pôrok, nech sa páči. Takže v tomto bode predkladám návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý pôrok 2017. Materiál bol zverejnený v súlade so zákonom a teda minimálne 15 dní pred rokovaním mestského zastupiteľstva. K materiálu neboli podané žiadne doplnenia alebo námietky, preto ho predkladám v takej forme, ako bol zverejnený a teda s tým obsahom, ako bol zverejnený. Ďakujem pekne. K tomuto máte niekto nejaký dotaz, pripomienku, iný návrh? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky na druhý pôrok 2017. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší bod máme, bod číslo 10, a to je zriadenie prípravného ročníka v základnej škole ulica Fráňa Krála, materiál predkladá inžinierka Kazimírová, nech sa páči. Ďakujem pekne. V zmysle školského zákona riaditeľ školy Petra Zadavateľovi, čiže mesto Žarnovica, na schválenie, zriadenie takejto špecializovanej triedy, tzv. Prípravného ročníka. Takúto žiadosť sme obdržali od základnej školy na ulici Fráňa Krála, kde vlastne riaditeľka odôvodnila, z akého dôvodu teda by chcela zriadiť takúto triedu. Takáto trieda by mala mať vlastne 4 až 8 žiakov. V dnešnému dňu, čo mám informáciu, tak máme 7. Tak vlastne v dôvodovej správe je bližšie popísané vlastne, aký nevyhnutný potrebný čas na jeden školský rok, potom vlastne kto vyberá, že výchovný poradca vlastne vyberie na základe súhlasom zákonného zástupcu žiaka na nevyhnutný potrebný čas. No a ostatné veci sú tam napísané. Dobre. Ďakujem pekne. K tomuto návrhu sa otváram rozpravu, nech sa páči. Všetkým je všetko, nech sa páči, pán poslanec. Ja môžem len teda tiež tak aj vzhľadom k tomu, že pracujem v školstve, doporučiť schváliť takúto špecializovanú triedu a zároveň môžem požiadať kolegov poslancov v prípade zriadovateľa, v prípade, ak bude potrebné možno nejaká navýšenie nejakých financií v súvislosti s zabezpečením odborných zamestnancov, aby sme boli ústretoví aj v tej veci, takže asi toľko. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ešte do rozpravy. Finančné prostriedky dostaneme prostredníctvom normatívu, lebo tam títo žiaci sú určite zvýhodnení a my pre základnú školu vlastne v plnej výške, tak ako dotačné peniaze dostaneme, tak i základné školy. To je jedno, čo si vážim, aby náhodou ešte bolo treba ďalších odborných zamestnancov a bolo by to možné, teda bude nejaká žiadosť zo strany školy, školské zariadenia, aby sme boli ústretovejší. Ešte. Ďakujem pekne. Ešte v rozprave pokračujeme. Pokiaľ nikto nič nemá, ja ukončím tomuto bodu rozpravu a nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zriadenie špecializovanej triedy v základnej škole ulica Fráňa Krála, Žarnovica, školského roku 2017-2018. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem. Tak, podporili všetci. A ďakujem pekne, sme
bode číslo 11 a toto je no, materiál, ktorý jednoducho máte k dispozícii a v stručnosti ja uvediem, o čo sa vlastne jedná. Viete, že my momentálne sme ako člen, ako mesto, sme v oblastnej organizácii cestovného ruchu, kde je to tiež na báze nejakého verejno-súkromného partnerstva, ale len v oblasti rozvoja cestovného ruchu. Ale toto členstvo, alebo respektíve tento systém v občianskom združení Pohronská cesta je vlastne systém, ktorý funguje na bázi tých spoločných aktivít integrovaných v danom území. Teraz, keď sme sa rozprávali, tu sme prebrali tú situáciu, čo sa týka toho zdravotného strediska, a presne tento mechanizmus je nastavený. Tento mechanizmus je, potom skúste buď cez prestávku, poprosím vás. Takže tento mechanizmus je presne na to nastavený, alebo na takýto spôsob čerpania, že taktiež je to verejno-súkromné partnerstvo, kde by mali byť spoločne posudzované, riešené integračné projekty. To znamená, vrátim sa k tomu zdravotnému stredisku. Tento systém LEADER z programu rozvoja vidieka a aj z integrovaného regionálneho operačného programu opravňuje takéto občianske organizácie, pokiaľ jednoducho tieto budú schválené stratégie riadiacim orgánom a aj budú mať udelený štatút miestnej akčnej skupiny. To znamená, že to sú všetci tí aktéri, ktorí tam aj my by sme mohli byť ako členovia, môžu čerpať práve na tie projekty, ktoré budú vyhlasované z týchto operačných programov, ale nie len verejný sektor, ale aj súkromný sektor. Tí, ktorí sú členovia, budú môcť čerpať na rôzne aktivity, nielen teda vo verejnom sektore, ale aj v súkromnom sektore a budú oprávnení nielen teda, čo sa týka toho cestovného ruchu, ale aj na aktivity, na reálne projekty a reálne zdroje, čo sa týka zamestnanosti a svojich podnikateľských aktivít. To znamená, že my by sme mohli vstúpiť ako mesto do tejto miestnej akčnej skupiny ako člen, s tým, že v predchádzajúcom období bola táto akčná skupina, preto to má aj sídlo na Orovnici, pretože tam pani starostka bola predtým v riadiacich funkciách ako štatutár, ale vzhľadom na to, že nemali dobre vypracovanú stratégiu, nebola im táto stratégia riadiacim orgánom schválená a samozrejme, že nemali ani kompatibilné stanovy, tak tým pádom nás oslovili a konkrétne mňa, že či by sme teda nemali záujem vstúpiť do tohto územia ako prirodzený líder v území, pretože my skutočne aj takýmto projektom zabezpečujeme, ale z vlastných peňazí, napríklad tú zdravotnú starostlivosť a dostupnosť aj z tých spádových oblastí, je možné napríklad na opatrení 212, čo je vlastne sociálna a zdravotná starostlivosť, čerpať spoločné projekty, pokiaľ sa všetci v tejto miestnej akčnej skupine zhodneme, že treba vybudovať alebo dobudovať zdravotnícke zariadenie, možno dovybaviť nejakou jednoduchou diagnostikou, tak sa môže ísť do projektu až do 200 tisíc. Ale čo je veľmi dôležité, tak v tom materiále, ktorý tu máte, tak máte vlastne stanovené, že čo sme všetko oprávnení potom robiť, pokiaľ teda toto bude zaregistrované a bude udelený ten štatút. Ten štatút je veľmi dôležitý, pretože potom je celá miestna akčná skupina už mimo toho, aj občianske združenie už môže fungovať, len ako občianske združenie už nebude oprávnené čerpať zo štrukturálnych fondov. Chcem povedať jednu dôležitú vec, že keď sme prepočítavali alokáciu na základnú alokáciu pre takomto počte členov, to znamená, že od Hronského Beňadíka až sem, až po Vtáčnik, tak my sme zatiaľ schopní v tej základnej alokácii získať až 2 milióny eur na spoločné projekty. Hej. To znamená, to je základná alokácia, potom to má druhú etapu, tá sa môže ísť až do 80% čerpania prvej etapy, to znamená, že až niekto
nebol úspešný, tak je úplne zbytočné mu dávať ďalšie peniaze a tie na základe úspešnosti sa poskytuje druhé kolo na tieto projekty a tam v tej druhej je možnosť čerpať zhruba okolo 1 800 000 aj nejaké drobné na spoločné projekty. A to je rozdelené, že čo je vlastne verejný sektor, čo je privátny sektor a z ktorých operačných programov a z jednotlivých výziev je možné čerpať. Preto hovorím, a napríklad je veľmi dôležité, že my by sme mali z tejto miestnej akčnej skupiny už vlastne prevziať aj oblasť rozvoja cestovného ruchu na mesto oblastnej organizácii z jedného prostého dôvodu. Že oblastná organizácia dneska funguje asi tak, že my na základe členstva platíme členské príspevky nejakým mechanizmom, 50% sa dofinancováva z ministerstva, 50-50, zloží sa rozpočet, ale ten rozpočet je len na ten manažment tých dvoch dievčení za čo ďalej. A čo ďalej? Jednoducho na rozvojové projekty my nemáme oprávnenie ako občianske združenie sa ani uchádzať, kdežto na spoločné projekty, poviem príklad, čo máme predstavu, že bude stála expozícia, čo týka cestovného ruchu, bude, chceme spraviť na Kašte, na samovrchnom poschodí a bude tam aj priestor na nejaké dočasné výstavy, galérie, putovne a tak ďalej. Napríklad toto môžeme posúdiť ako spoločný projekt. Môžeme spoločný projekt spraviť pre zdravotné stredisko. Možno sme sa už dlho bavili o tom, že či bude možné z nejakých výziev získať peniaze na výťah v zdravotnom stredisku. Napríklad tu je možné aj na takéto bezbariérové riešenia pri preskytovaní zdravotnej starostlivosti finančné prostriedky čerpať. Takže preto hovorím, že zatiaľ by sme to schválili s podmienkou, že áno, vstúpime, lebo ja som sa zúčastnil na tie rokovania, ja som povedal dve podmienky. Dobre, keď doteraz sme tam neboli, nevidím dôvod, aby sme tam boli, pretože zatiaľ tam nič nefunguje. Ale aby ste vedeli, že my prirodzene by sme chceli byť lídrom v tom území a chceli by sme sa zúčastňovať spoločných projektov, tak ale dajte do poriadku stratégiu za peniaze, ktoré boli schválené, a my s touto podmienkou na dnešnom zastupiteľstve budem prosiť poslancov, aby podporili takéto uznesenie, že keď získame štatút, lebo ten môže získať akčná skupina len vtedy, keď má dobrú stratégiu, ktorá je akceptovateľná, po ktorej sa bude dať čerpať zo štrukturálnych fondov a stanovy, ktoré budú rešpektovať všetky kontrolné mechanizmy pre čerpanie takýchto zdrojov zo štrukturálnych fondov, Vtedy dostane Pohronská cesta štatút a vtedy ja s týmto uznesením môžem prísť, lebo budem mať mandát od vás, aby sme vstúpili do toho ako aktívny člen. To znamená, že toto bola moja podmienka, že keď bude tá stratégia schválená, keď dostane tá akčná skupina štatút, vtedy mesto legitímne vstúpi. Preto som aj takto nechal formulovať aj projektové manažérky. Tá presne vie aj o tých alokáciách, čo je tam pre verejný sektor, čo je tam pre súkromný sektor. Ak by ste chceli pozrieť, tak tuto je základná alokácia, tuto je doplnková alokácia, tu máte rozdelené, čo sú verejné sektory, čo sú privátne sektory, pre jednotlivé opatrenia, ak chcete, tak si to môžete pozrieť. Neviem, či to v prírodnom materiáli to máte, ale asi len rámcové. Takže si to pozrite. Tu sú aj tie stanovy, ktoré už teraz sú takto opravené a upravené, lebo už boli spripomienkované, už sú aj odkomunikované ministerstvom vnútra aj s riadiacim orgánom, že minimálne takéto riadiace a kompetencie musia mať jednotlivé orgány a musia mať presne napríklad tieto, hej, za čím vzniklo, hej, že to je vlastne vedeného komunitou CLD líder a jej implementácie po získaní štatútu miestnej akčnej skupiny. Proste tieto povinné veci musia byť aj v tých stanovách, to na tom trval aj riadiaci orgán. Takže, lebo tie projekty budú dlhodobé, ale chcem povedať ešte to napríklad, že na získanie, na financovanie manažmentu, bez toho, aby sme platili členské príspevky, je tu možnosť získať až do 300 000 € zo štrukturálnych fondov, aby vlastne celé manažovanie týchto projektov, víziev a vypracovanie víziev, zúčastňovania sa povinných školení so školiteľmi, z riadiacich orgánov na čerpanie, budeme môcť jednoducho platiť bez ohľadu na to, že budeme platiť z vlastného rozpočtu, lebo na toto sa dajú získať finančné prostriedky. Preto zatiaľ aj to členstvo je tam bezplatné v tom občianskom združení. Potom si môžeme stanoviť, že
aký modus sa tam stanoví pre systém alebo pre systém vyberania toho členstva o akej výške. Či pôjdeme na počet obyvateľov, či pôjdeme na nejaký iný mechanizmus, alebo sa tam spraví nejaké taxatívne, aspoň pre súkromný sektor, lebo napríklad my máme, preto ja hovorím, že toto je pre mňa aj to stále presvedčam všetky, že toto je lepšie a komplexnejšie riešenie, ako je len oblastná organizácia. Lebo tá sa zaoberá fakt len rozvojom cestovného ruchu a Žarnovica nie je žiadnym lídrom v rozvoji cestovného ruchu. Ja som upozorňoval, že my platíme tam členské síce z ubytovania, ktoré nevzniká v cestovnom ruchu. Naše príjmy z ubytovania sú prevažne z priemyselnej a obchodnej činnosti. To znamená, že my by som povedal, že ani nie až tak adresne vyplácame to alebo používame tieto daňové príjmy. Preto ja som upozoril na všetkých, že ja aj ako primátor, aj do budúcna, keď nevyužijeme túto možnosť, budem veľmi silne zvažovať, že my či naďalej budeme za takýchto podmienok a pri takomto stanovenom systéme členstva, čo vyberieme, tak z ubytovania, že ho tam budeme dávať. Lebo naše príjmy z ubytovania nevznikajú z ubytovania, z rozvoja cestovného. Iní majú niekde inde. My ako správcovia dane by sme mali aj s tými daňami tak nakladať, lebo nás sa opýta niekto iný, že prečo tie peniaze, ktoré získavame, to, čo dávame do cestovného ruchu, keď získavujú z priemyselnej činnosti, tak nám budú tie autobusové zastávky, pretože my tie dane platíme. Hej? Preto ja som povedal aj v oblastnej organizácii pre rozvoj cestovného ruchu, že toto je posledný rok, kde jednoducho súhlasím ako štatutár člena mesta Žarnovica pri takýmto systémom platenia členského oblastnej organizácie. Môžem vám povedať, že pokiaľ my tam skončíme ako členovia, tak jednoducho táto organizácia nemá na vykrytie svojich bežných výdavkov na management, ktorý tam máme zaplatený, ktorý my to aj tak jednoducho plátame, že tam vždy zoberieme nápoje z úradu práce, nejakého čerstvého absolventa, je tam jedna osoba, ktorú by som nerád, aby sme prišli, lebo už získala vedomosti, je to dievčinka, ktorá má originál, regionálny rozvoj vyštudovaný, si myslím, že je schopná, takto by sme ho mohli zastabilizovať a ešte aj zvýšiť odbornú úroveň jej na základe týchto aktivít, ktoré by sme spoločne riešili pri zaujímavých projektoch. Napríklad jednotný projekt nakladania s odpadmi, pretože dnes už hodne sa prezentuje takzvané zdieľanie, zdieľaná ekonomika. To znamená, že nie aby sme všetci mali všetko svoje, ale zároveň aby sme ho veľmi efektívne využívali. O tom sa bavíme, na tom princípe chceme postaviť aj využívanie tejto športovej haly. Aby sme to v každej dedine sa nesnažili, ale len tí prirodzení lídri v tom území, aby boli nositelia takéto vyššej nadstavby a zmysluplných integračných spoločných projektov. Napríklad teraz ministerstvo zdravotníctva, neviem, či ste to zachytili, ministerstvo zdravotníctva organizovalo už jedno sedenie pre zriadovanie tzv. Centier integrovanej zdravotnej starostlivosti, kde my sme na zozname Žarnovica aj zo strany vyššieho územného celku, že takéto integrované centrum zdravotnej starostlivosti by malo byť aj v Žarnovici, lebo prirodzene sú to spádové centra, aj Nová Baňa pre svoje okolie, aj my pre svoje okolie. A vidíte, už tu niekde figurujeme a preto nielen centrálne inštitúcie už uvažujú, ako by sa dalo nadviazať na takéto spoločné integračné projekty, pretože treba zabudnúť, dneska, keď už primárna lekárska starostlivosť je vyložne privátna, že niekto pôjde na základe rozhodnutia nejakého okresného národného výboru niekde slúžiť ako doktor. Dneska pôjde len tam, kde bude mať poistencov, pretože on musí si vykryť svoju zdravotnú starostlivosť s príjmami z dostatočného spádového okruhu poistencov potenciálnych. Hej. Takže aj tieto služby, fakt aj tá nadstavba sa bude dať robiť len niekde, kde bude dostatok odborných lekárov. Tí nikdy už nebudú v nejakých spádových obciach. To znamená, že aj vyššiu úroveň nakladania, čo je starostlivosti o životné prostredie, dopravné infraštruktúry, vzdelávacie infraštruktúry, priemyselné infraštruktúry musia byť už robené integračným spôsobom. A toto je vlastne líder, je presne program na spustenie do praxi tzv. Projektov z dola, až ste si to tu pozerali, že skutočne, aby sa robili projekty, ktoré budú pre väčšinu toho územia, tej akčnej skupiny priateľné. Dobre, takže z mojej strany všetko, opýtajte sa, čo chcete ohľadne týchto stanov, ale ešte raz, to členstvo
si myslím, že má oveľa väčší význam a oveľa väčší potenciál, až dostane tá akčná skupina zatiaľ bez nás. Lebo my môžeme, my keď toto schválite, tak ja potom dostanem od vás poverenie až po priznaní toho štatútu dať prihlášku aj mesta Žarnovica do tej akčnej skupiny. Takže nech sa páči, sme v tomto bode. Zatiaľ by nás to nemalo nič stáť. Pokiaľ nebude udelený štatút, nikdy ani nevstúpime na základe takto prijatého uznesenia. Takže potom by som už možno oveľa v širšej podobe vás informoval o tých najbližších aktivitách, ktoré by sme mohli tam začať čerpať, ale to prichádza do úvahy skutočne až po spracovaní tej stratégie pre to dané územie. Dobre, takže z mojej strany všetko. Nech sa páči. Pokiaľ teda nemáte nič, ja by som uzavrel tomuto rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie tak, ako máte predložené pred sebou, kde mestské zastupiteľstvo za schváľuje členstvo a poveruje za tých podmienok, keď teda bude udelený ten štatút dnes najvyššej skupiny na zastupovanie pri rokovaniach tohto občianskeho združenia. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Potom, pokiaľ by ste mali záujem byť aktívnejší, až by ste chceli možno podrobnejšie tieto údaje o alokáciách, teda čo je možné, až to bude úspešné, do budúcna využiť. Aj vy, až máte nejaké aktivity, respektíve vaši známi, bude treba veľmi intenzívne s nimi spolupracovať a dať im tip, aby sa stali členovia tejto pohronskej cesty, až bude mať štatút, nech sa informujú treba z mňa alebo na mestskom úrade, ako to vyzerá, lebo poviem príklad, v agrosektore nie je problém. Skutočne, keď sa zaviažu, že vytvoria pracovné miesto nejakým projektom, ktorý je trvalé udržateľný, a tie rôzne sektory služieb sú tam uvedené, takže je možné. Takže týmto vlastne otvoríme cestu, aby sa dostali aj malí, drobní podnikatelia, ľudia, ktorí majú poradenstvo, ktorí sa živia ako SZČO nejakou službou, ktorou niečo poskytujú, a je možné tu nájsť finančné prostriedky na mäkké projekty, na vybavenie svojej práce, ktorú robia. Nie sú to skutočne veľké projekty, ale projekty, ktoré v mnohých prípadoch grantovým mechanizmom vedia človeku poskytnúť minimálne ten štartovací kapitál do toho objemu do tých 20 000 eur, takže to sú úplne také štandardné projekty, lebo keď si to napočítame, alokáciu tých zdrojov, ako som už spomínal, je to niekde okolo 4 miliónov eur. Síce je to veľké územie až od Hronského Beňadíka, neviem, kto všetko na to zareaguje, mnohí ostali takí apatickí, že jednoducho, keď nebola schválená tá stratégia, ja stále hovorím, tie peniaze sú tam, treba sa o ne pobiť a naučíme sa integračne uvažovať, pretože tieto projekty sú presne takto nastavené. Každý už nebude mať vlastnú čovku, každý už nebude mať vlastné kompostovisko, vlastný smetiarský voz, lebo som to ja, lebo my sme pupok sveta. Nie. Pokiaľ nebudeme zdieľať a spoločne robiť projekty, nikam sa nedostaneme. Takže z mojej strany, čo sa týka tohto bodu všetko. Máme ešte, čo tam máme v programe? Bod rôzne. Takže v bode 12. Ja by som chcel informovať ešte o tom, že som zabudol v rozpočtovom opatrení uviesť jednu vec. My sme tam dorozpočtovali spolufinancovanie, rekonštrukcia dostavby hasičskej zbrojnice, pretože je tam schválený príspevok pre mesto v objeme 30 000 eur na doplnenie technického vybavenia, dostavby, prestavby, takže vlastne hasičská zbrojnica vzhľadom na to, že už teda je tam tá väčšia technika, tak by mala byť prístavbou na spodu rozšírená s tým, že za tých 30 000 grantových, ale je tam spolúčasť 10% z našej strany, takže 3 000 sme tam schvaľovali na spolufinancovanie, takže vlastne by tam mali byť tie garážové priestory,
dostávané, máme tam zhruba nejakú vizualizáciu, kde pracujeme na projektovej dokumentácii, kde by už tá technika na tých rolovacích bola štandardne vedľa seba vybavená, aby to aj vizuálne vyzeralo tak, tá hasičská zbrojnica, že skutočne je to niečo, čo je funkčné a aj sa dobre na to pozerá, lebo zatiaľ tak ochraňuje sa tá technika všelijako, nevyzerá to tam vábivo. Takže to je tá investičná akcia, ktorú tiež máme pripravenú v tomto roku. Chcem vás poinformovať, bol som na valnom zhromaždení Stredoslovenskej vodárenskej majetkovej, čo sa pripravoval ten projekt odkanalizovania, ten veľký projekt, takže situácia sa zlepšila. Z pôvodných 20 miliónov je tam už alokovaných 40 miliónov na tento rok, tam, kde sú už hotové územné rozhodnutia a stavebné povolenia. U nás tým pádom sa bude pokračovať, tento rok by malo byť hotové územné rozhodnutie a aj stavebné povolenie a našu žiadosť by Stredoslovenská vodárenská chcela do druhého kola dávať, je alokovaných cez 120 miliónov eur, takže celkové je dneska k dispozícii okolo 170 miliónov eur na tieto projekty odkanalizovania, aglomerácií, takže tento projekt bude veľmi dôležitý. My ešte chceme spraviť posledné stretnutie s niektorými ľuďmi, ktorí jednoducho nesúhlasia s tými riešeniami, ale nie len, že nesúhlasia, že tadiaľ to budú pripojené jednotlivé vetvy, ale oni vlastne svojim rozhodnutím zamedzia ďalším 4-5 vlastníkom nehnuteľnosti, nie len teraz, ale aj do budúcna, na vekov veky, pretože už to takáto príležitosť nebude. Nikto sa nepripojí a všetci si budú musieť prevádzkovať cez vlastné zariadenia odpadové vody. To znamená, že skutočne treba, aby tí ľudia uvažovali nie len preto, že tu mám nejaký truc podnik, ale by som povedal skôr v širšom záujme, pretože možno, že teraz sa na to dívajú tak, že nemám rád 5. v poradí, lebo to je fero a neviem čo volá, kedy mi niečo zle spravil, ale treba mať skôr nadhľad nad tými vecami, že toto tu po nás zostane, čo tu budeme riešiť v takýchto veľkých projektoch aj pre tie naše nastupujúce generácie alebo ďalšie generácie. A keď to teraz nevyužijeme, tak vlastne tie generácie po nás nás asi nebudú chváliť. Hlavne tam, kde nevyužijeme túto možnosť. Ja som veľmi rád, že sa nám podarilo fakt získať, vyriešiť tých ľudí, ktorí zo začiatku sme nevedeli nájsť riešenia. Dneska mne osobne povedal, výrobný riaditeľ mi povedal, že toľko ľudí bez záujmu na takomto veľkom projekte ešte nevidel ako v Žarnovici. Ešte nevidel. A on hovorí, že od začiatku bol jednoducho presvedčený, že v živote Žarnovica do tohto projektu nepôjde. Lenže mi povedal, že toľko ľudí venovalo toľko času a toľko stretnutí a rokovaní, že dnes ten projekt je jeden z najlepšie pripravených do územných konaní, takže chcem poďakovať všetkým, aj tým ľuďom, ktorí to pochopili, ktorí našli riešenia, pretože fakt tento projekt do budúcna je jeden z rozhodujúcich, ako sa bude táto alokácia, táto aglomerácia vyvíjať, pretože už tu nikto takú investíciu veľkú nepripraví. Toto je druhá etapa čerpania zo štrukturálnych fondov, po tejto etape koniec. Hej. A z vlastných zdrojov nikto do budúcich období nebude vedieť pripraviť takúto veľkú investíciu v takom rozsahu, ako je pripravená. Takže z mojej strany toto a fakt chcem poďakovať tým ľuďom, aj ktorí prehodnotili svoje rozhodnutia, pristúpili, podpísali súhlas k tomu, aby sa tento projekt mohol zrealizovať. Je tu sporných možno nejakých, ktorí nebudú uspokojení na základe nejakých troch, takých by som povedal, ľudí, ktorí nechcú a priori dať súhlas, možno, že ľudia, ktorí vlastne nehnuteľnosti, možno, že ich bude celkové 12, 14, neviem presné číslo, ktorí do budúcna budú takto odsúdení si prevádzkovať neštandardne nakladanie s odpadovými vodami. Takže toto je, čo sa týka toho rozpočtu, som povedal, do ciest, do chodníkov a celkové do opravy komunikácií, viete, že ideme tam rozširovať to, čo som spomínal, chodníky aj s tou investíciou na Partizánskej. Zhruba máme pripravené riešenia cez 400 tisíc eur do dopravy, do parkovisk, do chodníkov. Takže celkom dobre sme našli
teda našli sme celkom dobré riešenia, aby sme sa dostali k tomu, aby tieto stavby alebo tejto investície fakt zvýšili zase kvalitu života, kvalitu nášho prostredia, kde žijeme. A ešte jednu vec, čo som chcel, čo sa týka niektorých informácií ohľadne financovania športu, ale neviem, snáď bude na to lepší priestor a inokedy nechám priestor vám. Nech sa páči, rôzne pýtajte sa. Môžem? Nech sa páči. Ďakujem, ja len možno by mohlo odznieť pár slov aj čo sa týka investícií, respektíve nejakého ďalšieho pokračovania ohľadom kaštiel. No to neodznelo zatiaľ. Zatiaľ, ako je viditeľné, že sa tam niečo deje, ľudia sa pýtajú. Ja viem, že sú tam schválené nejaké veci aj ohľadom komunikácie. Len pár slov som si chcel pýtať, že či k tomu nejaké informácie. Áno, v súvislosti s tým. Ešte niečo? V súvislosti s kaštieľom, tak aby som nezabudol, že ešte sme v procese obstarávania, už bol otvorený aj dodávateľ na spracovanie nového projektovej dokumentácie pre nový územný plán mesta Žarnovica. Najvýhodnejšia ponuka tam bola, koľko? 37 tisíc, takže už aj tam sme sa postupne ďalej, čo sa týka tých projektových v súvislosti s kaštieľom. Momentálne máme tam vysúťaženého dodávateľa na zhotovenie projektovej dokumentácie na celkovú rekonštrukciu kaštieľa. To znamená, že tiež sme to museli obstarávať, máme tam vysúťaženého, koľko je tam necelých, viete mi to povedať ohľadne tej projektovej dokumentácie, presnejšie číslo, pani vedúca? Teraz máme okolo 30 tisíc eur. Projektová dokumentácia na kašte. Áno, na celé funkčné využitie, to znamená pre celé stavebné povolenie, nie len odstranenie toho havarijného stavu, to znamená, že ten projekt, a tam je strašne zložité to, že nie len teda proces verejného obstarávania, ale aj to, že vlastne ten projekt tam všetky riešenia budeme musieť odkomunikovať s pamiatkovým úradom, pretože oni majú vždy teda to svoje postavenie, že akékoľvek riešenie navrhovať, tak všetko musí s nimi odkomunikovať a tak ďalej môže ďalej s tým projektom. Ja predpokladám, že ten projekt budeme mať hotový, moja predstava je pre stavebné povolenie do konca augusta. Myslím si, že sa aj tak máme nejakú podpísanú zmluvu, lebo s takýmto projektom my budeme presne vedieť rozpočet na rekonštrukciu kaštieľa, či to rozdelíme tiež na nejaké etapy, to znamená, či pôjdeme do nejakých investícií v takom rozsahu, ako budú aj alokované peniaze na grantové mechanizmy, lebo v 3. štvrťroku v tomto roku najneskôršie by mali byť vyhlásené aj výzvy z norských grantov, ktoré by mali byť pre nás asi tie najdôležitejšie, kde by sme sa mali uchádzať. Takže momentálne ďalej na tom robíme, je tam zabezpečené spracovávanie tohto projektu pre stavebné povolenie, keď budeme mať schválený projekt, čože? Je tam aj projekt, tak opravme si svoj dom, to trošku v iných peniazoch, ale my sme dávali ešte aj iné projekty, ale to sú za smiešné peniaze, ktoré nám neporiešia celý tento projekt, ale samozrejme, každé peniaze sú najlepšie, keď nám prídu mimo rozpočtu. Takže budeme sa snažiť aj iné grantové peniaze zohnať, ale aby som povedal, že teraz spracovala projektovú dokumentáciu tak, aby sme ju do konca leta mali hotovú, aby sme v septembri mohli pripravovať žiadosť, aby sme boli pripravení so stavebným povolením, s projektovou dokumentáciou, požiadať o nenávratný finančný príspevok, či už teda z takých grantových peňazí alebo onakých, ale pre nás sú nosné tie norské, o tie sa budeme čo najviac uchádzať, takže momentálne stav je taký. Takže stále sa robí, aj keď tí ľudia to nevidia, robí sa na tom, pracuje sa, pamiatkári tí ako potrebujú všetko, všetkému sa potrebujú vyjadrovať, majú lehotu, nie je to jednoduché, kto ste s nimi mali dočinenia, alebo ešte máte, viete, že to je tak všetko o trošku dlhšie ako v ostatných stavbách, ako v normálnych záležitostiach. Takže k tomuto územný plán tiež máme, takže to som chcel informovať a takto vyzerá aj kaštieľ. Nech sa páči. Nebude vôdne, pani poslanky. Ja by som chcela informovať, aké to s dotáciou pre futbalistov a celkovou finančnou podporou mesta. Lebo ja som bola oslovená,
že 26 tisíc je málo, tak ja som im nevedela na toto odpovedať. To nie som ani v komisii, ani nemám o tomto prehľad, a sa aj tam finančná. Nech sa páči ešte. No? Nie? Dobre, takže k upresneniu financovania mestského fotbalového klubu. Ja som tiež zachytil také informácie, pretože niekto sa zabáva s číslami, že od mesta, ja neviem, 19 tisíc dostať a že 12 tisíc sa mesto nevráti. Mesto sa nevráti. Jednoducho, až niekto spotrebuje elektrickú energiu, tak sa musí za ňu zaplatiť. Keď spotrebuje vodu, tak sa musí za ňu zaplatiť. To neplatí nikto mestu. Hej? A si nikto myslí, že niekto bude platiť ešte aj to, že kdokoľvek minie koľkokoľvek vody a koľkokoľvek elektriky, tak ako na to treba zabudnúť, lebo tu v tomto meste je množstvo športových aktivít a množstvo športových oddielov, ktoré nakladajú s menšími peniazmi a majú oveľa väčšie výdavky, ale vrátim sa k tomu, prečo ja stále by som povedal, že zastávam a nie som tak kritický ako niektorí kolegovci tu voči fotbalu, pretože je tam obrovské množstvo detí. A my sme sa tu už rozprávali aj cez prestávku s niektorými kolegami, že akúkoľvek aktivitu, akékoľvek podmienky pre pohybové aktivity, pre športovanie, možno, že nie len súťažne, ale len relaxačne, aby sme vytvárali, aby sme aj finančné prostriedky na to poskytovali, lebo skutočne toto je nevyhnutné pre zdravý vývoj človeka. A preto ja som povedal, že pre mňa je rozhodujúce a najrozhodujúcejšie, že budeme podporovať mládež a mládežnícky futbal, a preto kolegyne, kolegovia, musím povedať, že až niekto si myslí, aj z fotbalových nejakých sympatizantov, že mesto tu viacej nerobí, lebo som počul, že a čo mesto ale? Že to je centrum voľného času. Veď to sú peniaze, ktoré schvaľuje mestské zastupiteľstvo, lebo keby mestské zastupiteľstvo povedalo, že uznesením ruší centrum voľného času, tak tie peniaze minieme na Mikuláša a nebudú vo fotbale, lebo z rozpočtu centra voľného času na fotbal, rozpočtu týchto obyvateľov a týchto obyvateľov, ktorých deti ani nehrajú fotbal, ide na fotbal 7000 eur cca, ale to je ten mládežnícky fotbal, ktorého sa stále budeme zastávať, pretože ten má zmysel. V období, keď toto dieťa vyrastá, je dôležité, aby sa venovalo športovým aktivitám, pohybovým aktivitám, pretože voľakedy bolo také spropagované heslo, že v zdravom tele zdravý duch, ono má fakt racionálne jadro, ten človek sa vyvíja úplne ináč ako človek, ktorý bohužiaľ mnohí sú handicapovaní, nemôžu využívať takéto aktivity. Vrátim sa k tomu futbalu, to znamená, že z rozpočtu týchto obyvateľov 7 tisíc ide na futbal, nie, to centrum voľného času to neposiela sem Pán Boh, a to nie je ani z európskych fondov, to je z rozpočtu týchto obyvateľov. Lebo vy keď to rozhodnete, že to centrum sa zruší a peniaze sa budú dávať podľa nápočtu 5 až 15 detí, ktoré nám sa prichádzajú, lebo tieto peniaze rozpočtu sa tvorí z príspevku pre deti od 5 do 15 rokov. To znamená, že tieto peniaze, keď vy rozhodnete, že budeme dávať, ja neviem, na nejaké sprostosti, na challenge day, alebo ja neviem čo sa raz tu spraví veľký hotel a viac, tak sa dajú tam a nepôjdu vo futbale. Takže 7 tisíc je centrum voľného na mládežnícky futbal, ktorý stále ja budem obhajovať a zastávať. Potom firma, ktorá pôsobí tu a má prenajatý majetok mesta, je to firma Žarnovická energetická. Kedysi, keď jednoducho zrealizovali ten projekt, tak pristúpili k tomu, že nie len teda budú tu rozvíjať svoje podnikateľské aktivity, ale že chcú aj prispieť teda na ten život tu. No a tak ako ja som im povedal, že tak nech sa rozhodnú, že my podporujeme z rozpočtu tieto a tieto inštitúcie, tak nech sa rozhodnú, čo chcú podporovať, no tak oni sa rozhodnú jednoducho, že podporia mestský fotbalový klub, pretože má tam 4 mančafty, ktorým sa pravidelne venujem nejakom systéme, súťažnom, tréningom a tak ďalej proste, že toto budú podporovať. Takže
Tam ide niekde okolo 3300 eur, takže mesto keby povedalo, alebo teda poviem ja, poviem konateľovi, prosím vás, podporte dni mesta, ktoré sú pre všetkých obyvateľov takouto sumou, lebo my oslovujeme aj s viceprimátorkou firmy na podporenie dní mesta s mnohými čiastkami a tie firmy skutočne mnohé podporujú. Tak jednoducho táto firma by podporila dní mesta, ktoré sú pre všetky a nielen pre fotbalový klub. V objeme 3300 eur. Takže keď rátam zo strany mesta, že teda nepoužijeme ich na dní mesta, tie peniaze nepoužijeme na tie mikulárske večierky, ale na centrum voľného času na mládežnický fotbal 7000, takže toto mesto nepriamo podporuje ďalšími 10300 eur. 26,5 tisíca máme zazmluvnených v dotačnom mechanizme. Takže ja už to nejdem rátať, ale každý, teda to vieme si porátať. A ešte by som pripomenul, že mesto prispieva na správu štadióna správcom, kde mesto mestského podniku služieb prispieva čiastkou, do roka to činí okolo 4800 eur, takže keď to rozdelíme medzi všetkých tých, takže nepriama dotácia, je tam takýmto spôsobom nejaká riešená. To znamená, že keď nie teda celých 4000, lebo to všetky tam slúži tak dobre, tak keď len 1000 eurami. A stále sme niekde, keď to napočítate, už v takom čísle, ktoré začína, je to o tisíckach a začína štvorkou. A toto sú tie peniaze, ktoré priamo alebo nepriamo toto mesto dáva do týchto aktivít. Tak preto mňa veľmi, veľmi zaráža, som smutný z toho, prečo niekto šíri takéto veci, že toto mesto nepodporuje. Nech ešte mi nájde dotyčný pán, ktorý to preberá možno v nejakých reštauračných zariadeniach, iné takéto mestečko s takýmto počtom obyvateľov, ktoré takýmto spôsobom podporuje z rozpočtu, ktoré by mohli úplne nikde skončiť. Úplne nikde nikde tie peniaze a nie na takéto aktivity. Takže, pani poslanky, ja dúfam, že stačí takáto odpoveď a ja sa veľmi rád vidím s tými ľuďmi a veľmi otvorene, ja sa nepotrebujem s nimi stretávať separátne. Ja stále tvrdím, že som verejný funkcionár a to, čo poviem komukoľvek medzi štyrmi očami, tak to poviem kedykoľvek aj na verejnosti, aj pri takomto príjmaní. Lebo ja za prvé zodpovedám, ako sa nakladá s verejnými zdrojmi a kedykoľvek, ktokoľvek sa ma opýta, ako aj ty, pani kolegyňa, tak ja tebe môžem povedať len pravdu. Nemám dôvod, prečo hovorím niečo nejakým. A až niekto neverí, tak ja kľudne dovediem sem konateľov firmy Žarnovické energetickej a tí vám potvrdia možno ešte pani Mikuška, keď bol tedy funkcionár v fotbale, že takto to bolo dohadované, ešte keď on robil nejakého činovníka v fotbale, lebo vtedy bol ešte činný, neviem prečo už sa rozišli, aj zrejme možno nejaké tieto veci, ale kedykoľvek toto, čo som tu povedal, kedykoľvek toto môžem komukoľvek doložiť tak, ako som to povedal. A tí ľudia, nech skôr mi povedia, že kam prišli s týmito číslami, lebo skutočne nevidím dôvod, prečo by sa šírili takéto zavádzajúce, nepravde, buď nikto niečo s tým sleduje, nevidím dôvod, ale ešte raz poviem, vždy budem obhajovať mestský fotbalový klub, pretože toľko detí, koľko tam vidí pri aktívnom pohybe, to pri ani jednom kolektívnom športu tu v Žarnoviciach. Preto si myslím, že to má stále význam. Že sa nepriamo zrekonštruovalo kúrenie, že sa nepriamo vymenili nejaké investície, že sa tam vymenili nejaké plastové, aby tá energetická náročnosť, aby teda tých neviem koľko tisíc sa nemuselo vracať na tých energiách. Veď to sa robí zo spoločných prostriedkov a to nebude slúžiť len tým, lebo sú tam sídli aj plochodrážnici, mnohí iní tam robia aktivity, tie byty sa tam zrekonštruovali, vypomáha sa malými obecnými službami, ja neviem, mňa možno aj teraz všetko nenapadne, ako sa snažíme byť ústretoví, ale ja si myslím, že toto mesto má na to, aby podporovalo súťaž na úrovni prvej ligy, kde by sme sa mali rovnať mesta ala Lučenec a podobne, no tak nech dopadne na zem, pretože my chceme, aby fungovala tu aj plochá dráha, ktorá je skutočne veľmi náročný šport a to vedia tí okolo toho, ktorí okolo toho chodia.
možno nejaké nové športové aktivity by sme tu chceli, kolkári, viete, to bola investícia cez 80 000, sa to dofinancovalo ešte v tomto roku, lebo sa to neukončilo kvôli klimatickým podmienkám. Nie sú to malé peniaze, ale jednoducho, keď vidíme, že tam v provizorných podmienkach dochádzali, chodili do iných nejakých domovských kolkární, skladali sa, platili sa, udržali tú ligu, ktorú hrajú tam tí kolkári. Prečo by sme to nemali? Viete, dobre, že ja som dokonca som hovoril, že prečo komisia športu zobrala fotbalu, keď rok po roku postúpili z 5. ligy do 4., zo 4. do 3. Jednoducho som, ja som jednoducho oceňovali sme ich tu ako kolektív, hej, alebo teda kolektívny šport, ktoré zamestnanci, ktoré dosiahli, a ja naraz zistím, že niekto bude tu hovoriť nejaké polopravdy a zavádzania šíriť po verejnosti a dokonca je veľmi dotknutý tým, kedykoľvek ešte raz vrátim sa k tým číslam, o ktorých som povedal, kedykoľvek, komukoľvek, nech takto doložím, buď u zmluvách, u dotáciách a nech tá pravda teda niekde vidí. Ja si myslím, že keď chceme podporovať v rámci možnosti všetky športové aktivity, ktoré tu sú, tak ich podporujeme primerane v rámci možnosti toho, čo dokážeme v tomto rozpočte schváliť a pre týchto ľudí aj takto športovne aktivných poskytnutá dotácia. Mňa veľmi zamrzelo, že dokonca aj na moju adresu sa šírili takéto informácie, čo už teda vôbec nerozumiem. Nech sa páči. Môžem k tomu pochvalu trošku povedať aj ja, pretože sa ma to bytostne týka, pretože v podstate detský a mládežnícky fotbal od predprípravky pro dorast ide výlučne cez centrum voľného času. Je to cca okolo 80 detí od prvého ročníka až po 18 rokov. To číslo, ktoré povedal pán primátor, tých 7 000, to je len, podotýkam, len na dopravu pre mladších, starších žiakov, ktorí hrajú druhú ligu a dorast. Je obdivuhodné, že tí malí fotbalisti si dokážu vlastne na tie vzájomné zápasy, ktoré hrajú na tú svoju ligu, tam sú tak rodičia zhovievaví, že jednoducho chodia s tými predprípravkármi a prípravkármi, chodia na tie zápasy rodičia a vozia ich autom. Čiže nás trošku akože tým finančne odbremeňujú, ale tento školský rok sme otvorili nový zaujímavý útvar, fotbal dievčatá, ktorý tiež už hrá, dá sa povedať, bývalú okresnú ligu okrese Žiar nad Hronom. Hej. A čo je najdôležitejšie, v podstate mesto dostáva dotáciu na dieťa od 4 do 15 rokov. A v doraste, kde nám hrá 16 dorastencov, jednoducho na toho dorastenca mesto nedostane ani cent. A cez to všetko tie peniaze na dorast nám vyčlenil, aby sme mohli im zafinancovať trénera a v podstate tie cesty. Hej? A okrem toho ešte fotbalisti v zimných mesiacoch od novembra do marca, hej, do konca marca, využívajú telocvičňu základnej školy. A to je 6 až 8 hodín týždenne za 5,50, ktoré takisto hradí centrum voľného času. Takže keby sme si narátali dopravu, prenájom priestorov a mzdy, ktoré sú malé, ale sú na dohodu o vykonaní práce, tak by sme sa možno dostali aj na cifru 10 000 eur. Takže toľko, že v podstate fotbalisti, veľkí fotbalisti, hej, akože s mládežníkmi, okrem toho, že hrajú zápasy, zaplatia rozhodcov, pokiaľ hrajú tu, nemajú žiadnu starosť. Toľko ešte na dokreslenie, aby teda akože to bolo také zrozumiteľné. Ďakujem pekne a chcem poďakovať všetkým tým rodičom, ktorí fakt robia pre tie svoje deti všetko, aby sa mohli venovať nejakým tým aktivitám.
Ja si vážim akúkoľvek spoluprácu. Som veľmi milo prekvapený s tou novou aktivitou, že teda máme ten dievčenský futbal, pretože akúkoľvek športovú aktivitu budem veľmi rád podporovať a budem jeden z tých, ktorý sa bude snažiť hľadať akékoľvek riešenie, ako na to získať finančné prostriedky. Preto aj presvedčam všetkých, aj tých podnikateľov som presvedčal aj do tejto športovej haly. Bola by to nová kvalita v tejto oblasti toho aktívneho relaxu. A chcem teda aj poďakovať vážne, tu mám milo prekvapilo, že dokonca ešte viacej sa dáva ako mládežnícky šport, čo si myslím, že fakt by sme mali vytvárať toto maximálne podmienky, takže ďakujem pekne za opresnenie toho, čo sa týka toho financovania. Takže pani poslankyňa, sú toto veci, ktoré ja som s pani riaditeľkou vôbec neodkomunikoval. Ja túto vedomosť mám, keď sa dostavujú rozpočty, keď viem, že koľko dostávame zo štátneho rozpočtu na to dieťa od do a viem, koľko musíme to dofinancovať z ostatných peňazí. Jednoducho, centra voľného času nech už zabudnú aj tí páni, ktorí o tom hovoria, že čo mesto. Centra voľného času mesta porušili z jedného prostého dôvodu, keď sa nedajú ťahať peniaze, tie veľké, prepáčim, prúsery, čo boli, viete o tom, že centra voľného času že slúžili ako práčky peniazy z ministerstva školstva, kde sa financovali hráči, kde tabuľkové viedli 3000 talentovaných detí, aby zaplatili jedného ťažko hrajúceho profesionála, reprezentanta bývalej reprezentácii v slovenskom hokeji, takže dokonca takto to fungovalo. Nechcem menovať tie mestá, a tie dediny, kde to fungovalo nedialeko Liptovského Mikuláša, bolo tiež jedno špeciálne centrum voľného času, kde sa platili prvoli extraligoví hokejisti z týchto peňazí a kde sa fungovali triedne knihy. Takže stadia sa peniaze už nedajú. A to chcem povedať, že ja tie čísla poznám, dokonca nie tak detailne, ale pani riaditeľka doplnila, že viem, keď som hovoril, že či to má zmysel, že tú aktivitu, ale keď sme sa bavili o tom, že to je mládežnícky fotbal, že tie peniaze sú pod kontrolou, že fakt sa nejdu používať na nejaké kupovanie hráčov a ja neviem na čo, že fakt to bude pre tie deti, tak som povedal, tak dajme tie peniaze, tam má to zmysel, lebo tie deti budú inak mať vyplnený ten čas, ako tí ostatní, ktorí nám uletia niekde do IT priestoru, na nové aplikácie, na notebook, na mobil, na internet, na Facebook a podobne, pretože tí bohužiaľ nám utekajú a tam by sme mali robiť všetko proti tomu. Takže je to tak. Pani poslankyňa. Ďakujem. Pán poslanec Štefančík. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel len zareagovať, lebo z tvojej strany bola spomenutá komisia športu, a ktorej som toto volebné obdobie predsedom. My tie informácie, komisia športu, to, čo spomenula tu pani riaditeľka Centra voľného času, my sme ich mali, pretože členkou tejto komisie aj pani Kopčáková, ktorá je zamestnankyňa Centra voľného času a sme ju požiadali vlastne o doplnenie, akým prostriedkami sú dotované jednotlivé oddiely, kluby v rámci mesta Žarnovice a pracovali sme s týmito údajmi. Čiže sme to skumulovali dokopy a z roka na rok teda narastajú požiadavky jednotlivých klubov a oddielov, čiže sme sa to snažili nejakým spôsobom prerozdeliť, ale podotýkam, tak ako aj ostatné komisie, aj komisia športu je len poradný orgán, čiže pracuje s tými prostriedkami, alebo s prostriedkami, ktoré sú schválené poslancami v rozpočte na túto činnosť a keď sme chceli nejakým spôsobom objektívne rozdeliť, tak sme sa rozhodli tak, ako sme sa rozhodli a to sme odporúčili. A čiže hovorím ešte raz, podotýkam, brali sme do úvahy aj tie prostriedky, ktoré sú prerozdelené stadial a ktoré teda niektoré iné oddiely, ktoré sme na tento rok sa snažili pridať, nedostávajú tieto prostriedky, či už cez Centrum voľného času, alebo nedostávajú prostriedky formou sponzorstva, ktoré je umiestnené v areáli, v tomto športovom areáli. Čiže takáto možnosť nie je. Takže toto bolo nejaké rozhodnutie kolektívu všetkých a vážim si aj túto činnosť týchto ľudí, pretože sa zúčastňujú pravidelne, snažíme sa nejakým spôsobom. Nie všetci. Lebo napríklad pri takomto rokovaní zrovna zástupcovia tam neboli a ani neobhajovali možno svoje nejaké požiadavky, ktoré mali na tej komisii, pokiaľ ja mám tú vedomosť a mal som tú zápisnicu,
tak najdlhšie povedal, že dobre, ja som tam nebol, alebo nebol tam nejaký zástupca, aby obhajovali nejakú požiadavku na rozpočet na komisii, ktorá je vecne príslušná, no logicky potom mne niektorí odpovedali z tej komisie, že áno, však ale my keď sme videli, že chceme svoju činnosť, tak sme tam išli, veď na to sme v tej komisii, aby sme si obhajovali. A niekto mne povie, že ja si neviem nájsť čas na stretnutie s nejakým funkcionárom, no keď si niekto dotyčný nevie nájsť čas kvôli 4000 eur, aby som si obhajil, no ja tak buď teda to myslím úprimne s tým športom, ktorému nejak tak šéfujem alebo snažím sa do neho robiť, tak jednoducho si ten čas nájdem alebo vlastne kvalifikovať zástupca a budem tu maľovať tú požiadavku na tej komisii, ktorá je poradným orgánom. Preto ja zase, ja mám aj tie informácie, že koľko v minulosti sa dávalo do tohto športu a stále bol podfinancovaný ten šport, pretože to bežalo tak, vo fotbalovom klube, že keď sa získala dotácia, tak sa zaplatili len dlhý z minulého roku dopravcom a prepravcom takže aký to malo zmysel, ja som im povedal, ako stopníme to, povedzte mi, koľko toho skutočne treba a objektívne, lebo ten futbal bol dlhodobo podimenzovaný. Dobre, dostal sa to na nejakú úroveň, dostali to od dve ľudí vyššie, ale treba si zase povedať, že kde sú nejaké možnosti. Hranice. A aj potreba, lebo niekto povie, že keby mesto bolo úspešné, tak to sa môže hrať aj prvá liga. No dobre, tak ako tak kúpme ešte koho, Messiho, toto rozpočtu a budeme a zistíme, že tu z domácich hrá jeden Joško, ktorý sa dotúľal ešte aj to z Horných Hanov. Takže treba si fakt veľmi objektívne povedať, Súhlasím s argumentom proti, že v Slovane Bratislava hrá 10 legionárov a Chorvátov, lenže to je súkromný klub. To není financovaný z verejných zdrojov. Takže my by sme mali používať verejné zdroje týchto obyvateľov, záujme týchto obyvateľov. Áno, tiež nebolo by vhodné, keby mesto Žarnovica dospeli, lebo aj tí najmenší v tom systéme musia mať nejakú vidinu svojho rastu a uplatnenia. To znamená, že aby mal hrať futbal len kvôli tomu, že v 15 rokoch si môže zahrať akurát za Horné Hamre, nebude si môcť zahrať tu aspoň tretiu ligu, no veľmi rýchle tu skončí, hej. To znamená, všetci neskončia v pohrodi, všetci neskončia v extralíge, ale fakt, aby aj ten aktívny šport nám nejako fungoval, aby ten systém a hierarchia bola tam udržaná, ale to je na dlhú tému, ale ja som chcel len zareagovať na tento dotaz, aby som tak nejako lepšie to vysvetlil, takže Koľko má žarnovický futbalisti, koľko majú kmeňových futbalistov, našich domácich žarnovičov? Ja by som musel naposlaniť Jožko, by najradšie boli, aby som bol tam predseda, aspoň člen výboru, lebo oni by si tak separátne so mňou niečo dojednali. No nič by si separátne nedojednali, lebo ja v prvom rade sa snažím rozhodovať kolektívne a preto aj tie orgány sa snažím rešpektovať. Samozrejme, až teda, že sme sa nejak tak ako nezhodli pri tých doporučených riešeniach práve na úkor nich, ale neviem, skutočne neviem, dobre, odpovedať, lebo toto už je interná záležitosť. Možno, že niekomu vadí, že tie peniaze mnohem idú kontrolným spôsobom, že stačí, dajte mi tu celý balík a ja už možno kúpim toho Messiho alebo koho, ale fakt potom treba povedať, že či z týchto verejných zdrojov by sme mali tieto peniaze používať pre potreby prevažne týchto ľudí. Ja sa tomu nebránim, že ako keď sme tu nejaký líder v tomto území, aby teda aj talentované deti aj z okolia hrali tu futbal, pretože určite, keď tu je talentovaný chlapec zo Starého Brumňa, tak nech má možnosť, aby hral tú tretiu ligu, ja sa tomu nebránim. Len samozrejme, aby to nebolo z Michaloviec a legionári, neviem, skade ešte pozáhnaní z celého sveta a nakoniec neviem, koľko ich tam bude. Takže, ale ja som vám asi povedal všetko a za tým si stojím, čo som povedal a dokonca vám pani riaditeľka má ešte aj dopadnú. Dobre. Sme v bode rôzne, nech sa páči. Pani prednostka. Ja
by som chcela upriamiť pozornosť na výberové konanie na vedúcom oddelenia výstavby investícií a životného prostredia, keďže zatiaľ máme len jednu prihlášku. A chcela by som teda upozorniť, že prihlášky spolu s dokladmi a rôznymi prílohami možno podávať do 27. júna na mestský úrad. Pani vedúca sa rozhodla, že odíde do starobného dôchodku, čo je neuveriteľné. Do dôchodku. Do dôchodku. Tak ako, poprosím, hej? Lepšie ako ten dvojčík. Takže keby ste o niekom schopno vedeli, do veky prosím, dajte ju vedieť. Je to, áno, je to dosť dôležitá pozícia, takže bol by som rád, aby sme boli úspešní, aby sme mohli vybrať. Vidíte, že máme tých aktivít skutočne veľmi veľa a potrebujeme každú hlavu, každý mozlok preto, aby tie projekty, ktoré tu riešime, či už s Kaštieľom a iné aktivity, ktoré máme v zámere, aby sme ďalej rozvíjali to mesto, pretože nás teraz ohľadne toho verejného obstarávania čaká dôročný proces schvaľovania, vypracovania nového územného plánu a fakt, to je nosný dokument pre ďalšie generácie, aby sme vedeli niečo tu do budúcna po sebe zanechať. Tak ja by som bol veľmi rád, keby ste o niekom vedeli, nemusí to byť človek, ktorý tu zrovna pôsobí a viete, že by bol prínosom pre tieto veci, o ktorých sa tu dnes bavíme, alebo každé zastupiteľstvo. Veľmi by som bol vám povďačený. Dobre. Sme v bode rôzne, nech sa páči. Pán riaditeľ, nech sa páči. Tak, môžem. Možno pár slov o celej činnosti. Zhodou okolností dneska sú presne 4 mesiace, čo som sa tu objavil, čo som zistil dnes. Ale to nie je podstatné. Čo? Hej, podarilo sa nám už druhý raz dokosiť, keď už padla tá otázka. To, že sa boríme s problémami, s akými sa boríme, nejdem rozoberať. Myslím si, že mestský podnik ako taký, ako celok, si myslím, že je pomerne v dobrej situácii aktuálne. To, že potrebujeme podoplňať techniku, podoplňať ľudí, to je môj problém, ktorý si musím doriešiť. Možno by som viac chcel poukázať na určité veci, keď už primátor povedal, že či už je dokosené. Hej, podarilo sa nám druhý raz dokosiť. Možno touto cestou by som sa rád ospravedlnil ľuďom, ktorým sme teda ublížili, v úvodzovkách ublížili, keď sme im zafrkali auto od trávy, no ale bohužiaľ všetci sme hakliví nejakým spôsobom na svoj majetok, len problém je v tom, že sme hákliví na svoj majetok, na mestský absolútne. Ten nás nezaujíma, pretože keď musíme pondelok ráno riešiť, ako my možno tu prítomný zástupca mestskej polície potvrdí, riešiť povyvalované značky na voznicu, na Lukavicu. No, bohužiaľ ešte potapackú službu nemáme zatiaľ, lebo boli pohádzané v Hrone. Takže v konečnom dôsledku to zase mesto bola, čo stálo okrem tej roboty okolo toho, museli sa kupovať nové značky. Čiže to sú, poviem, také činnosti, čo sú mimo akejkoľvek koncepcie normálneho fungovania, hej. To, že sú podhadzované koše, pootáčané kukanády alebo poprehadzované kontajnery. Pani poslankyňa vie z toho rajónu. Čiže to, že každý sme hákliví na svoju vec, bohužiaľ k tomu cudziemu alebo teda k mestskému sa staviame tak, ako sa staviame, alebo stávajú to, že sú lavičky po víkende pohádzané po potoku a dolámané s tým, že sa nedajú použiť. To je ďalší obraz, možno to teraz trošku nadnesiem. Občan, z môjho pohľadu je až, by som povedal, rozmaznaný,
pretože keď mu začne tiec soplík, tak volá primátorovi alebo viceprimátorke, ktorý to už závisí na tom, v akej nálade možno koľko razy chytí primátora. A potom to schytajú všetci naokolo. Ja som na konci potravinového reťazca, takže ja som už ten posledný, keď teda nevolá prvému mne. Ale ja som tu rukal, že to máš bližšie. Ale v podstate je to tak, že ľudia sa radi sťažujú na všetko, všetko si nárokujú. Len toto sú základné, určité základné veci. To, že sme niekomu zafrkali auto trávou, bohužiaľ, keď stojí celým predkom na trávniku a má opretie kolesa až o obrubník, darmo to zakrieme pachtovej, tak bude ten spodok zafrkať. Ak to chceme teda pokosiť, ak tam po týždni nebude metrová tráva, ktorú obídeme a bude to pôsobiť, že je to nedokosené. To, že sa to zverejňuje na Facebooku, ako poviem otvorene, pre mňa Facebook není komunikačný prostriedok, ak niekto má problém, nech zavolá buď rovno k nám a budeme riešiť, čo je riešiteľné. Minulý týždeň v pondelok, útorok, neviem teraz presne, sa riešili separačné zvony a bordel okolo separačných zvonov. V ten deň do večera 20. vyvozili, môžem vám ukázať fotky z útorka rána alebo zo stredy rána. Neviem presne teraz, kedy sme to v útorok, mám taký deň, že v útorok do 10. robili, vyvozili. V stredu ráno som obišiel všetky stoiská, mám to pofotené. V štvrtok ráno som obišiel všetky stoiská, mám to pofotené. Ako pribúdali kartóny medzi zvonmi. Zvony sú prázdne, do dneska sú prázdne. Dneska, keď ešte dorábali sklo, lebo to vtedy nevyviezli, boli sme radi, že strátali 5 fľaše a kartóny, tak doviezli za vlečku kartónov, ktoré boli napchaté pomedzi zvony. Doviezli, nejdem teraz hovoriť presne koľko, plné vrecie a 5 fľaš, pritom zvony sú prázdne, ale je jednoduchšie to vrece hodiť vedľa zvona. Takže potom si myslím, že vzniká z toho zbytočná nervozita, že my buď nerobíme, alebo nestíhame, alebo niečo. Snažíme sa robiť, ako sa dá, koľko sa dá, len hovorím, problém je aj v tom, alebo lepšie povedané, problém je v ľuďoch. Preto možno, a preto to hovorím aj tu, že možno práve poslanci, ak a do jaké miery, neviem, sú v kontakte s bytovými spoločenstvami alebo so zástupcami jednotlivých činžiakov, keby sa dalo v tomto smere niečo robiť, alebo vôbec komunikovať s nimi, nech jednoducho. Ako môžeme začať teóriu, že postavíme ku každému stoisku jedného nášho pacienta, ktorý to možno bude separovať hneď na tvar mieste a nemusíme ich držať na dvore, alebo teda bude usmerňovať tých ľudí. Neviem jednoducho, aký postup v tomto smere zvoliť, ale hovorím, je to zo dňa na deň, tam máme ten istý bordel, ktorý sme jeden večer ukrátali. Takže možno toľko. Dobre. V tomto smere. Ja v krátkosti, pán raditeľ, musím zareagovať, pretože aby sme sa nejak nevyvíjali týmto smerom v tomto príspevku. Jeden fakt a neočkriepiteľný, že ja osobne som sa stretol s trávou na verejných priestranstvách, ktorá dosahovala minimálne 70% cm. A treba si uvedomiť jednu vec, beriem všetky tieto argumenty, všetky. A jednu vec, že my tu, ako sedíme, sme pre tých ľudí. Nie oni pre nás. A čo chcem tým povedať? Že až je tu 10% darebákov, ktorí nosí ten kartón, tak my tu máme nejaké nástroje na to, aby ty ako riaditeľ si zavolal náčelníkovi, nech založí tam mobilnú kameru a nech toho darebáka tam chytí. Ale tu nemôžeš hovoriť občanovi, ktorý je neporiadný. Ja koľkokrát, pán riaditeľ, takisto vnímam tieto veci, vyhodnocujem tieto veci, ale nemôžem to jednoducho takto verejne zdeklarovať, ako to hovoríš ty. My máme tu na tie nástroje a neviem, či ty si povedal, že niekto tam
nezodpovedne náčelníkovi, veď my tu sedíme kvôli tomu, aby sme hľadali tie riešenia, aby sme tu dostali všetci mandát od tých ľudí. A keď je tam 10% darebákov, ktorí tam vynášajú zo svojich prevádzok tie kartóny, no tak založte tie potentované mobilné kamery, ktoré na to máme. Ale nepoďme touto cestou, pretože ja tu viem v niektorých veciach, ale beriem to ako vec, vždy treba do niečoho nabehnúť, vždy to treba pochopiť, ako to funguje, ako sa to dá zvládnuť, pán riaditeľ, toto s týmto súhlasím. Len nepoďme, neuberieme sa týmto smerom, lebo ako keby sme hľadali vynika nejakého tretieho a my sme všetky varianty nevyskúšali. Ja koľkokrát som zahltený s tými problémami, vždy vypustím ventil, riešim to možno potom hľadám takéto spôsoby. Ale to je ako, pán riaditeľ, verím to ako dá, že v takomto prostredí si nerobil, nebol si naučený skutočne na to, čo všetko schopní sú tí ľudia a nemôžeš hneď povedať o niektorých ľuďoch, že sme toto zvládali. Treba povedať, že ja som vnímal jeden problém, ktorý máme stabilne, máme problém s plastami a s papierom, ostatné nemáme problém, tak tým treba ani veľmi vyvážať. A toto treba začať logisticky riešiť, až to niekto vyváža z tých reštaurácií, no tak použijeme tieto metódy, a až to prevážam, vyvážam svojich prevádzok, ale nehovorme vo všeobecnosti, lebo my by sme mali hľadať tie riešenia, tí ľudia nám môžu len pomôcť, keď s nimi budeme komunikovať, s tými, ktorými sa dá, ako sme oslovovali aj bytové spoločenstvo. Takže poďme možno trošku inak, ale nechcem teraz tu z toho robiť poradu medzi primátorom a medzi riaditeľom mestského podniku služieb, ale nemyslím si, že toto sú nejaké dobré závery. A neviem, či to záver, to je nejaký konštatovanie. Ja to neberiem ako záver, paradox je v tom, to čo si povedal, že podniky, paradox je v tom, že to nebolo práve pri podnikoch. Neviem, ako ju rýchlo nazvať, ja hovorím lentilková bytovka. Mám to nafotené. To neboli smetné, alebo teda zóny separačné pri papuči, kde sa to zvykne sporadicky koncentrovať, hej. Ale to je náš problém. My si riešime otázku podnikateľov samostatným zmluvami a separáciou, čož nám vyplýva normálne, že zákona. Hovorím, toto sa jedná o separačné zvony pri bytovkách klasických, kde nie sú žiadne podniky. Ja som tým nechcel teraz povedať, že aby sme išli robiť voľaký túto hromadný nájazd a len ide mi o to, aby si to tí ľudia medzi sebou nejakým spôsobom, oni si robia pred sebou. Ja bývam v rodinnom dome, čiže to, čo si vyprodukujem, si uskladňujem v garáži, viem, že bytovka je o niečom inom, len oni si ten neporiadok robia sami pred sebou, čiže malo by to byť o komunikácii medzi ľuďmi. Ak to robí jeden, dvaja z bytovky, tak by ho tí ostatní mali aspoň na to upozorniť, že si to robí pred sebou, alebo aj pred nimi v konečnom dôsledku. Je to ich obraz v ich vizitkách bývania. Ja som chcel len toľko k tomu. Ja chcem povedať, že výsledok je, môže byť taký, pán riaditeľ, že ten človek, ktorý sa správa zodpovedne, nebude mať žiadny svoj odpad a ten bude tiež nahnevaný na všetkých. A jednoducho nemôžeme to takto spraviť, že tak dohodneme sa medzi sebou a správame tu. Ako doby uvedomelosti sú už dávno za nami, skúsme riešiť tie veci tak, aby sme to zvládli. Do budúcna, ja viem, určite, kde už sa vychytali nejaké veci. Vnímam, že personál dneska je problém zabezpečiť výkon technických služieb. Je problém, ako ten trh práce dneska neovplýva výberom ľudí, ktorými by sa dalo zabezpečovať na vysokej úrovni alebo ešte na kvalitnejšie. Ja neviem, udržiavať zelen, vážny problém. Pracuje sa s tým, čo tam je, technické vybavenie. Takže budeme hľadať riešenia, aby do budúcna sme mohli možno uspieť. Pán riaditeľ, skôr poinformuj, aby si nezabudol, len tak chcem pripomenúť ohľadne toho projektu, čo si tu načkrtol, že tam trošku pôjdeme ďalej a tam budeme hľadať nejaké riešenia. A to bude taká novinka a ešte možno aj iné riešenia, ktoré tam máš pripravené. Dobre?
To som zabudol, bavili sme sa o tom. O čo sa jedná v podstate po... To bola ešte práca môjho predchodcu, ktorý podal projekt ohľadne zhodnocovania a likvidácie bioodpadu. Bol tam projekt cez Ministerstvo životného prostredia na dodávku techniky na štiepkovanie konárov a halúzina vôbec tejto drevnej hmoty odpadovej, ktorá nám vzniká priebežne jednak v priebehu celého roka, ale hlavne jarné jesenné upratovania. Predminulý týždeň, konečne po peripetiách, hlavne z titulu verejného obstarávania, tí, čo zažili, vedia, ale bolo to tvrdenie proti tvrdeniu a dokazovanie voči dokazovaniu, ale nakoniec to ten kontrolný orgán podpísal s tým, že ešte dneska som hovoril do obeda so zástupcami firmy, ktorá bola úspešná v tom výberovom konaní. V priebehu budúceho týždňa by mali postupne začať navážať techniku. Jedná sa tam o dva traktory, nakladač, ruku, štiepkovač, kontajner, no v podstate ako traktorová vlečka, ale veľká kontajnerová na tú štiepku, takže to možno nám v tomto okamihu padlo vod, pretože ešte to nešťastie z jarného upratovania stále nemáme nejakým spôsobom zlikvidované, firma dodávateľská, neviem, či už sa to pohlo nejakému zdarnému koncu, myslím tým teraz to, čo robili aj periféria, bolo prislúbené, že nám spracujú aj bioskládku, v tomto okamihu nám to padlo vod, lebo budeme mať na čom testovať novú techniku a spravíme si to v rámci vlastnej režie alebo doma. Vyvstáva nám z toho do určitej miery záväzok z tej zmluvy alebo z toho projektu cieľom alebo teda výstupom má byť štiepka, drevná štiepka, ktorá by sa mala v podstate používať na vykurovanie jednak mestského podniku a športového areálu. Toto je ešte vec, ktorú budeme musieť technicky začať riešiť, pretože aktuálne ani jeden kotol, myslím tým, ani na mestskom podniku, ani na športovom areáli, nie je stavaný na štiepku, bude sa musieť tam určité technologické zariadenie. Je to postavené na pelety, čož je trošku iný materiál, aj keď na obdobnom princípe ako štiepka, ale je to jemnejší materiál. Ale podstatné je to, že v priebehu nejakých, aspoň taký je prísľub, že v priebehu dvoch týždňov by sa mal celý projekt to riešiť fyzicky u nás. Asi toľko v tom projektu. Dobre, ďakujem pekne. Sme bude vôzne. Čo sa týka odpadov, my vlastne sme išli s tým projektom na zakúpenie komposterov, to je tzv. Biologicky dozložiteľný odpad. Znamená, že zatiaľ sme neúspeli, zatiaľ dáme druhý, takže uvidíme. Vyzerá to tak, že by sme teoreticky mohli uspieť v tom druhom projekte. Pre tzv. Likvidovanie biologicky rozložiteľného odpadu, aby sme nezaťažovali, ja neviem, vzniku takéhoto odpadu, ktoré by sme museli likvidovať iným spôsobom, takže tam by sme sa časte toho zbavili. Dúfam, že budeme úspešní. Čo sa týka tých projektov, čo spomínal tu pán riaditeľ, tak mesto, my teraz sme v projekte Materská škola Rihodnicko, tam stále máme nejaké nezrovnalosti, čo sa týka verejného obstarávania, pretože niektoré veci tam boli opomenuté zo strany verejného orgánu a teraz stojíme pred tým, že či vôbec vypovedať takúto zmluvu alebo ísť na novo s verejným obstarávaním, pretože nikto nerieši ani riadny orgán, ako technicky máme zvládnuť materiály, ktoré boli použité pri na tomto objekte.
A ako to máme technicky zvládnuť, aby sa dali dosiahnuť aj tie deklarované zateplovacie nejaké efekty, lebo aby sa nám nestalo to, že došlo by tam do korektúram a Slápkoviča je v takej polohe, že riadci orgán musí povedať na rovinu, ako keby nevedela ľavá ruka, čo robí pravá, pretože my sme pripravili bezbariérové riešenie na celé tie prízemné objekty, no a cez to všetko nás vyzvali, aby sme doplnili na bezbariérové riešenie na hornom poschodí. Takže až máte niekoho imobilného, tak na čo ho budete ťahať na strechu, keď mu všetko poskytnete v tomto. Takže takéto straty sa dejú aj na riadcích orgánoch, ale keďže sa tam oni častejšie menia ako ručníky vo verejnom WC, takže to potom tak vyzerá, že ten, čo tam robil, tak príde druhý. A to je veľmi zložitý projekt so štruktúrnych fondov, ktoré sa tam posadzujú v tom systéme vyhodnocovania, bodovania, alokovania zdrojov, aby sa dosiahli tie efekty. Nie je to dobré, tento projekt sa naťahuje, my sme mohli už Slátkoviča v normálnych podmienkách, na normálnych okolností mať už zožratý, zrekonštruovaný dávno, tak ako sme mali základnú školu Jana Kráľa. My tam máme projektovú dokumentáciu hotovú, sme pripravili dva roky na tento projekt, takže ja len, aby ste vy mali prehľad ešte v týchto veľkých projektoch, asi ako ďaleko sme. Čo sa týka rekonštrukcie toho objektu v Žiarnovskej úte, tam sa prvnúle pokračuje, takže to chcem len doplniť, že tento rok, aby chcem informovať, že aj tí ľudia, ktorí sa tam obracajú na to, že máme tam opravovať nejaké komunikácie, no nebudeme ich opravovať, nemá to logiku, až vtedy, keď sa táto veľká stavba dokončí, vtedy budeme pripravovať tieto riešenia na finálnu úpravu tých priestorov, ktoré sa týkajú parkovacích ploch, prístupovej cesty, či jednej, či druhej. Takže toto, my to máme to pripravené, máme to v registri na budúci rok, takže toto zhruba. V územnom konaní firma, ktorá pripravuje výstavbu toho ďalšieho bytového domu, čo bude pokračovať tam, čo som vysvetloval, kde znovu teda bude zabezpečená nejaká výstavba. Takže momentálne tam pracujú na územnom konaní. Ešte nepodali žiadosť. No ale za nej vyjadrovačky by mohli podať. Takže tiež predpokladám, že podľa tejto administratívnej veci zvládne, mohli by sa tento rok do toho pustiť. Takže to sú tiež ďalšie také investície zhruba za 2 milióny eur. Takže uvidím, ako sa podáme aj týchto väčších projektov. Nech sa páči, sme bude rôzni. Pani riaditeľka, nech sa páči. Na poslednom zastupiteľstve som bola vyzvaná, že aby sme si z vlastného rozpočtu školy dali vymeniť plastové okna na pavilónoch ABC. Takže ja som to riešila, túto situáciu. Oslovila som stavebné firmy, keďže vlastne my vieme, že tá situácia v tých pavilónoch, hlavne v pavilóne A, ktorý bol postavený ako prvý, tie čelné okná, ktoré sú z hlavnej budovy školy, tam skutočne dochádza ku značným únikom tepla. Zavolala som si firmu a vlastne aj čo sa týka tých stavebných otvorov, aká je situácia doteraz a potom tiež firmu, ktorá nám vlastne navýšila a zistila, koľko finančných prostriedkov by sme potrebovali na výmenu týchto okien. Tak situácia je taká, že skutočne ja žasnem nad tým, že pavilón A bol prvý pavilón, ktorý sa otváral. Ten pavilón bol otvorený v 98. roku, čiže 19 rokov existencie toho pavilónu. Ďalší pavilón, tuším, v 2002. alebo 2003. roku. Čiže zoberte si, koľko je to 14 rokov. A že tá situácia je proste taká, že tie okná sú zosušené. Hovorilo sa, že tam mali ísť euro okná, úplne tie rámy okien sú zosušené, sú tam niekoľko centimetrové medzery, pretože to sú zostavy okien. To sú zostavy okien, ktoré sú pospájané a medzi tými zostavami okien sú drevené panely. Keď hodnotili tú technickú situáciu, aká je, tie drevené panely mali byť izolované, tam nebola žiadna izolácia. Tam nebola žiadna izolácia, no a preto vlastne tým, že aj tie okná sú tam drevené do šloku, no je to taká časť tých budov, kde najviac svieti slnko, čiže došlo ku zosušeniu toho dreva, lebo drevo nám hlavne pôsobením slnečných lúčov vlastne schne.
No a tým vlastne sa vytvorili takéto medzery medzi tými jednotlivými oknami. Takže dali sme si urobiť cenovú ponuku. No a tá cenová ponuka je taká, že vždy tie dve triedy, lebo vedľa seba sú v tých pavilónoch jednotlivých dve triedy. Tak vlastne tá cenová ponuka je na výmenu okien na dvoch, teda celých tých zostav, lebo to sú zostavy. V spodnej časti, tam sú dokonca balkónové dvere a v tej hornej časti sú iba okná, takže výmena tých plastových okien a vlastne spojené s tou prácou, žalúzia a tak ďalej, tých dvoch tried vychádza v tej spodnej časti 5500, mám to presne tu, 5500 aj nejaké, si drobné, 5561,64 eur. No a tá horná časť, to sú tie triedy, ktoré sa nachádzajú na poschodí. Tam je to o niečo viacej. Tam je to 5846 eur. No a keď sme si sadli s ekonomkou a prehodnotili sme túto situáciu, že či je to vôbec reálne, aby sme to riešili, vo vlastnej finančnej relácii, pretože keď ja si zoberiem, koľko finančných prostriedkov, ja hodnotím ten školský rok, ekonomovia hodnotia kalendárny rok, ale ja hodnotím ako pedagóg školský rok. Keď si zoberiem ten školský rok, za ten školský rok 2016-2017, čo sme okrem toho, že vlastne sme vyplatili mzdy zamestnancom, že sme zaplatili energie, čo sme investovali do modernizácie školy a prešla som jednotlivými položkami, vy ste to v tej správe o hospodárení mali časť uvedené, boli to tie finančné prostriedky alebo to, čo sme robili nákup do decembra 2016, ale za celý školský rok sme minuli a nakúpili, venovali do údržby, keďže vlastne my v rámci tej údržby máme na starosti dva areály, na rozdiel, dajme tomu, od ostatných škôl, ktoré majú jeden areál, ale my máme dva veľké areály, ktoré musíme kosiť a o ktoré sa musíme starať, tak celkové sme preinvestovali za celý školský rok 38 tisíc eur. Čiže to je okrem miest a energie, ktoré sme zaplatili. Je tu nákup prostriedkov, my kúpili sme 25 počítačov konkrétne, 4 dataprojektory, 6 notebookov a tak ďalej, učebnice pre prvákov, žinenky a volejbalové lopty, potom sme dávali kabeláž do fyzikálnej učebne, ktorá máme novú fyzikálnu učebňu, ktorú sme zariadovali v rámci projektu, máme tam 24 notebookov, ale vlastne tie notebooky nám nešli, pretože bola tam slabá Wi-Fi väža, tak sme dávali posilnenie tohto robiť. No a ďalej sme kamerový systém zavádzali, údržbárske práce, údržba softvéru, kopírovacie služby a tak ďalej, tak všetko nás to vyšlo na 38 tisíc eur. Ale aj napriek tomu sme, s ekonomkou sme to prehodnotili, tak boli by sme schopní a hlavne z vlastných príjmov tie po dvoch oknách si to dávať, vymieňať. Čiže najhoršie je na tom pavilón A, to je ten prvý pavilón, ktorý bol otvorený, čiže keby sme začali tým prvým pavilónom, tak v priebehu leta by sme dali vymeniť plastové okná a tie okná a dvere tam na tom pavilóne a pokiaľ by nám bolo vyhovené v dohadovacom konaní, čo si teraz dávame finančné prostriedky, tak zrejme z toho dohadovacieho konania, aby aspoň ten spodok, pretože tá spodná časť je najhoršia, ak nám tam uniká teplo a vlastne potom ten chlad ide aj na to horné poschodie. A tam sú tie dvere balkónové a tam je veľký únik tepla. Takže takýmto spôsobom by sme boli schopní to riešiť. Ďakujem pekne. Oni už dneska sa špecializujú na toto firmy, ktoré robia tzv. Energetické audity. Lebo vždy s tými firmami komunikovať, ktoré vám prídu vymieňať okná, tí vám vždy povedia, aby tu ušetrite, pani riaditeľka. Lebo takáto firma na energetický audit nestojí až tak veľa, tá vám presne povie momentálne, aké máte tam úniky, presne vám nastaví, že okoľko sa táto investícia zníži na spotrebu energií a či z tých ušetrených energií dokážete, vám dokážu vyrátať, či dokážete splácať túto investíciu postupne. Takže toto sú také dobré riešenia, keď priamo fakt tie
energeticko-auditorské firmy sú niekde v Máni, Duno, a ono má presne nastavené, dokonca vám odporúča aj aký projekt, ktorými časťami by ste mali začať, kde dostanete hneď tie prvé najväčšie úspory, aby vám generovali zdroje na ďalšie investície, pretože toto oni vedia. Neviem, či to momentálne tu v Žarnovici niekto robí, nie nejaká takáto firma. My sme oslovili vlastne firmu, ktorá robí výmenu plastových okien, ale keď oni toto zistili, že tam sú tieto medzery, tak vlastne prišiel ich technik, ktorý nám to energeticky zhodnotil. A potom sme si dávali ďalšie cenové ponuky urobiť. No samozrejme, potom by sme nadviazali tým, že nemáme výmenu, no bolo by treba urobiť proste, aby bolo možné regulovať radiátory. Čiže aby sa tam znížila aj potom spotreba a dali sa nastaviť na príslušnú teplotu. Čiže aj toto nám chýba na tých pavilónoch. Dobre. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Nech sa páči, sme bude rôzno. Ja možno nadviažem na to, čiže asi to bola taký trošku apel možno na nás v súvislosti s tým, že či teda v tom dohadovacom konaní mesto bude ochotné pomôcť tomu trošičku. Ak s tým rátalo už dohadovačke. To mali tie stredy tam? Toto si nemôžeme dať dohadovať. Nie, ale tak v rámci niečo iné, aby ste ušetrili na to. No však samozrejme. Tak jedna vec je normatív. Áno, ale my nemôžeme do dohadovacieho konania napísať, že nemáme nič prostového. My jedine, ak ušetríme na niečom inom, tak to môžeme investovať do tohto. My si to takto môžeme povedať, ale nemôžeme. Dobre. Ich o peniaze, treba im pomôcť. Ďakujem pekne. Dobre, sme boli rôzom. Pokiaľ nikto dobudú rôzne, dovolte, aby som sa ukončil bod rôzne a prešli by sme bodu číslo 13, bo to sú interpelácie poslancov, nech sa páči, na bode interpelácie poslancov. Pokiaľ nikto v interpeláciách občiansku verejnosť nemáme, takže cez to všetko, až by nikto z prítomných chcel vyjúdiť interpelácie občanov, nie je poslanec, takže máme to aj taký. Takže prejdeme do bodu číslo 14, interpelácie občanov. Máme niekoho? Nemáme? Ďakujem pekne a ďakujem záver. Ďakujem pekne a ďakujem všetkým za konštruktívny prístup, za aktívne vystupovanie v rozprávach, aj pri schvaľovaní jednotlivých uznesení. Teším sa na ďalšie stretnutie, ktoré pravdepodobne budeme mať 12. septembra. Musím avizovať, že pokiaľ by sme mali nejaké špeciálne požiadavky z riadnych orgánov na poskytovanie grantových peňazí, počítajte s tým, že by som vás teda operatívne zvolal, pretože v júli možno by bolo potrebné, uvidíme, aká bude situácia. Keď nie, tak vám ďakujem, želám vám príjemnú dovolenku, že máte naplánované, keď nie, tak si ju naplánujte, pokiaľ by sme nám vyvojené na stupy časté. Ďakujem pekne. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.